Tak vítajte v Paralelnej polis, pár organizačných vecí. V prvom rade nachádzate sa na stavbe, na ktorej ste na vlastné riziko. Odporúčam sa pozerať pod nohy a skúste nepadať a nerozbíjať si hlavy, takže ideálne by bolo, keby sme tu nevideli žiadnu krv. Ak by ste mali nejaké otázky, napríklad by ste nevedeli nájsť záchod alebo by ste boli smední, tak ľudia v žltých tričkách Paralelnej polis vám veľmi radi pomôžu. A ďalšia dôležitá informácia je, že tam pod tým priestorom vyvýšeným sa nachádzajú, ten vyvýšený priestor nazývame Moon a pod Moonom sa nachádzajú záchody, ktoré sú unisexové. A takže ak by to na vás prišlo, tak rovno pod ním sú záchody. Bar ste si asi všimli. Odporúčam do vašej pozornosti ešte to, že je možné si kúpiť rezervácie na ďalšie akcie. Vo štvrtok bude Tezos Meetup. Potom 20. čo je, myslím, tiež štvrtok, bude prednáška o exponenciálnych technológiách, ktorú budem mať ja. A v októbri a v novembri už predávame lístky na dva termíny prednášky Jana Gorduliča Vtipný úvod do krypto. Teda asi sa to tak nevolá, ale bude to vtipné a bude to úvod do krypto. Takže keď stále ešte neviete, ako používať kryptomeny a bojíte sa, že vám ich ukradnú, alebo si myslíte, že to je ťažké alebo náročné, tak Jano vám to veľmi rád vysvetlí. Na túto akciu je potrebné si kúpiť lístok. Nie je to ako tieto septembrové akcie, kde môžete vstúpiť iba s rezerváciou, ale je potrebné si kúpiť lístok a ak by ste to chceli spraviť a ešte ste nepoužívali kryptomeny, tak dnes Paralelnej polis je na to veľmi dobrý čas, pretože tu máme bitcoinový automat, kde si môžete kúpiť kryptomenu, čiže v našom prípade bitcoin alebo litecoin, a rovno to zaplatiť. Takže ak ste ešte nepoužívali krypto a chcete si kúpiť buď rezerváciu alebo vstupenku, tak vzadu ľudia v žltých tričkách vám radi pomôžu si nainštalovať peňaženku, kúpiť si krypto a prípadne kúpiť lístok. Takže toľko k úvodným rečiam. Vítam vás na prvom poletnom Bitcoin meetupe, ktorý konečne prvýkrát je v priestoroch Paralelnej polis. Tešíme sa, že ste prišli a Paľo Lupták vám povie niečo, ako zlepšiť svoju ekonomickú a osobnú slobodu tým, že budete globálni a flexibilní. Čo je super na Palovi je, že všetky tieto veci skúša sám na sebe, takže nebude vám hovoriť nejakú teóriu, ale niečo, čo naozaj skúša sám na sebe. A ja už teraz... A teraz už len potrebujem go, dobre, takže zvuk na streame je vraj tiež dobrý, takže pozdravujeme všetkých, čo pozerajú stream a odovzdávam slovo Paľovi Luptákovi. Ďakujem srdečne za uvítanie a musím povedať, že som špeciálne poctený a nadšený z toho, že otváram túto sériu prednášok v Paralelnej polis. Priznám sa, že mám podobný, ak nerovnaký pocit ako pred 5 rokmi, keď sme otvárali český Paralelný polis, som dojatý, nadšený súčasne. Chcel by som sa hneď na začiatku poďakovať vlastne hlavne všetkým ľuďom, ktorým Paralelná polis existuje, pretože to bolo strašne veľa práce, neviete sa ani predstaviť. A nakoniec sme tu, budeme dokonca aj v takom meste ako Bratislava, niečo takéto bolo možné. A nasledujúca prezentácia budem mať dnes premiéru, pretože som ju ešte nikde nemal, tak si to aspoň tu otestujem na vás. Budem veľmi rád, keď tá prezentácia bude interaktívna, takže keď budete mať akékoľvek otázky, zdvinite ruku, pýtajte sa, veľmi rád odpoviem. Túto prezentáciu potom budem mať v sobotu v Novom Sade v Srbsku a potom vlastne s miernymi modifikáciami aj na kongrese v Prahe. Takže začíname. Neviem, či má zmysel sám seba predstavovať a ak ma teda nepoznáte, moje technické pozadie je IT bezpečnosť. Som etický hacker, alebo bol som etický hacker. Teraz vlastne hackujem, ale trošku iné veci, ako vyslovene technologické. Zaujímajú ma kryptomeny, zaujímajú ma, akým spôsobom
kryptomeny dokážu nám poskytnúť nový druh ekonomické osobnej slobody. A o tom je vlastne celý paralelný polis, alebo paralelná polis. A okrem toho, spolu s Jurajom a s ďalšími ľuďmi sme stáli za myšlienkou paralelnej polis 2.0, teda ten originálny koncept bol navrhnutý Bendom. Takže ak ste neboli v Prahe, odporúčam navštíviť aj sesterskú pobočku alebo bratskú pobočku Bratislavskej paralelnej polis. Ja mám veľmi rád takéto sentimentálne citáty, obzvlášť ak sa týkajú slobody, pretože si myslím, že keď človek má uspokojené nejaké základné potreby a rozmýšľa, čo ďalej, čo vnútorne náplňa a čo ho žene dopredu, tak minimálne v mojom prípade je to sloboda. A čím viac tej slobody mám, tým viac som šťastnejší nejakým spôsobom. Dal by sa povedať, že som trošku sfanatizovaný do toho, že neustále hľadám nové a nové spôsoby, ako dosahovať novú ekonomickú a osobnú slobodu. A musím povedať, že posledné 2 roky sa vlastne full-time venujem tomu, ako tú slobodu dosiahnuť na veľa úrovniach. Tá vnímanie slobody je veľmi relatívne, pretože keď si zoberiete, poviem to na konkrétnom príklade, napríklad Spojené štáty nemajú tam občianske preukazy, chcel ich zaviesť pred niekoľkými rokmi, boli tam veľké demonstrácie a zbúry proti zavedeniu preukazov. U nás ani nenapadne niekoho, že by občiansky preukaz bol zásah do súkromia alebo nás nejakým spôsobom obmedzoval. Keď som bol napríklad v Paname, tak tam zase veľké firmy, veľké banky platia za veľký biznis cashom. Áno, vymieňajú si kufríky. Čo si tiež na Slovensku nevieme predstaviť, pretože transakcie nad 5000 eur v prípade právnických osob sú nelegálne. Takže to vnímanie slobody je veľmi relatívne. Keď žijete v nejakej svojej ulite, napríklad na Slovensku, tak si myslíte, že tú slobodu máte, pretože ste zvyknutí na veľa vecí. To je nutné si uvedomiť. Ale potom, keď idete niekde inde, tak si uvedomíte, že tá sloboda je podstatne širší pojem. A mohli by ste ju mať podstatne väčšiu. Dobre, a hneď na začiatku sa trošku posnažím nejakým spôsobom zblížiť s bežným občanom Slovenskej republiky a analyzovať nejaké spôsoby, ako dosiahnuť väčšiu slobodu, osobnú ekonomickú slobodu v našej súčasnej spoločnosti tu a teraz. Prejdeme si postupne jednotlivé možnosti, povieme si pre a proti. A potom vám vysvetlím, prečo som sa rozhodol tak, ako som sa rozhodol. Takže jedna alternatíva, keď sa vám niečo nepačí, je každé 4 roky prísť k volebnej urničke a zahlasovať z váho hlasu 1 k 1 000 000. A my libertarini zvykneme žartovať, že máte sa zle preto, pretože zle hlasujete. Keby ste hlasovali lepšie, máte sa určite lepšie. Áno, sami si môžete spočítať, aký má vplyv váha vášho hlasu na to, čo sa deje na Slovensku. Druhá alternatíva, čo môžete robiť, keď sa vám nepačí súčasná spoločnosť, ísť demonstrovať. Áno, môžete organizovať protest napríklad za slušné Slovensko, proti korupcii, proti byrokracii, vypisovať rôzne petície, za lepšiu spoločnosť. Sami tiež môžete analyzovať, aký reálny vplyv na vašu slobodu tu a teraz mali uvedené demonstrácie alebo petície. Ja osobne by som povedal, že žiadnu. Áno? Minimálne na tú moju. Ďalšia alternatíva, keď máte na to gule, doslova, tak môžete sa stať politikom a snažiť sa zmeniť systém znútra. Áno? To je, častokrát zvyknem porovnávať, ako keď máte nejaký koncentračný tábor a keď ho chcete zmeniť k lepšiemu, tak mali by ste sa stať tým vysoko postaveným židovským väzňom a skamarátiť sa s nacistami a snažiť sa to zlepšiť znútra a bude to fungovať. A posledná alternatíva, pre ktorú som sa rozhodol ja, a ktorá mi reálne funguje tu a teraz a poskytuje mi podstatne viac slobody, jednoducho spravil som všetko preto, aby som sa odstrihol toho systému, aby som z neho vystúpil, ako to je len možné. To znamená, že nečakám na žiadny súhlas nejakej demokratickej masy,
a snažím sa využiť svoju globálnosť a flexibilitu na tom svete spolu s technológiami a s rôznymi právnymi možnosťami v rôznych legislatívach na to, aby som dosiahol viac ekonomické a osobnej slobody. A o tom bude moja dnešná prezentácia. Prejdeme si postupne, akým spôsobom si vybrať krajinu pre váš trvalý pobyt, ktorá je podstatne lepšia z rôznych dôvodov, ako napríklad Slovenská republika. Akým spôsobom si vybrať optimálnu krajinu pre vašu firmu. Akým spôsobom je možné eliminovať stredisko záujmov, aby napriek tomu vás štátne úrady nedonútili nejakým spôsobom participovať alebo mať nejaké povinnosti stále na území Slovenskej republiky. Povieme si o tom, že keď nechcete byť špehovaní a chcete sa oslobodiť, tak najlepšie je zrušiť bankové účty. Akým spôsobom je to možné dosiahnuť? Prejsť na kryptomeny. Špeciálne ja som veľký fanúšik anonymných kryptomien ako Monero. Vysvetlíme si, ak existujú možnosti globálneho zdravotného poistenia. To znamená tým, že vlastne zbavíte trvalý pobyt na Slovensku, tak automaticky prestávate byť klientom oligopolu slovenských zdravotných poisťovní. Akým spôsobom si môžete vybrať svetového mobilného operátora, aby ste boli dostupní, čo sa týka dát, aj čo sa týka hovorov všade na svete a platili lokálne poplatky. Akým spôsobom uchopiť zdieľanú ekonomiku, ktorá vás dokáže spraviť ešte viac flexibilným a portabilným. Povieme si niečo o decentralizovaných a autonómnych organizáciách. To je veľmi zaujímavá vec, pretože v súčasnej dobe môžeme vidieť, že ako kryptomeny postupne narúšajú monopol štátnych peňazí, tak je otázka pár rokov, kedy decentralizované autonómne organizácie narúšia štátny monopol na prideľovanie biznis oprávnení, áno, podnikateľských licencií. To znamená, že v súčasnej dobe, keď si chcete založiť firmu, tak tá firma môže byť slovenská, česká, americká, ale v budúcnosti je veľmi pravdepodobné, že budú globálne firmy. To znamená, nejaká spoločenská zmluva, vzťahy medzi akcionármi budú reprezentované istým smart kontraktom a tento smart kontrakt bude umiestnený do blockchainu. Ukáže vám v reálnu funkčnú implementáciu, ktorá sa volá Aragon, pustíme si k tomu pekné video, ako funguje DAO. A posledná kľúčová vec, aby sa ľudia dokázali ďalej oslobodzovať, je to, čo vám teraz poviem, sa ďalej šírili medzi svojimi kamarátmi a svojimi známymi. A umožnili im sa tiež oslobodiť toho systému. Takže najskôr otázka, prečo potrebujem vôbec zmeniť trvalý pobyt na Slovensku? To je veľmi dobrá otázka. Tak v prvom rade, keď ste muž, tak to, že máte trvalý pobyt na Slovensku, znamená, že máte brannú povinnosť na Slovensku. To znamená, že aj keď máte napríklad modrú knižku, ale v prípade, že na Slovensku nejaká krajina zaútočí, tak jednoducho do tej vojny pôjdete. A keď máte modrú knižku, tak pôjdete minimálne, ja zvyknem hovoriť, variť brinzové halušky do zákopov, áno, keď už nie rovno bojovať. A brannú povinnosť nechcete. To bol mimochodom dôvod, prečo som ja emigroval zo Slovenska, keď som mal nastúpiť na povinnú vojenskú službu, emigroval som do Prahy a vyhol som sa tomu úplne. Ďalšia vec je to, že keď žijete na Slovensku, tak môžete si vybrať z úzkeho oligopolu zdravotných poisťovní, konkrétnych troch zdravotných poisťovní a z monopolu jednej sociálnej poisťovne, pokým sa zbavíte trvalého pobytu, tak nemusíte vôbec s týmto oligopolom a monopolom nejakým spôsobom interagovať. Ďalšia výborná vec je daňová rezidencia. Je nutné si uvedomiť, že v súčasnej dobe, keď máme Schengen, tak je extrémne ťažké dokázať, že ste v nejakej krajine viac ako 180 dní. Pretože vy môžete byť kľudne 150 dní na Slovensku, 150 dní v Čechách a zvyšných 60 dní môžete cestovať niekde po svete napríklad. A už v tom prípade, keďže v žiadnej krajine nie ste viac ako polovicu času, tak legálne žiadny štát nemá právo donútiť mať tam daňovú rezidenciu ako aj trvalú rezidenciu. A to je vec, ktorá sa dá využiť na veľké množstvo spôsobov. Ďalší veľký problém je to, že keď máte niekde trvalú rezidenciu a s to spojenú daňovú rezidenciu, tak musíte platiť dane ako fyzická osoba. A to sa týka aj príjmu, ktoré máte zo zahraničia, to znamená, že ako fyzická osoba, keď máte nejakú zahraničnú firmu, vyplácate si dividendy, tak z toho musíte slovenskému daňovému úradu zaplatiť dane.
Podotýkam, že to vôbec nie je normálne, lebo existuje veľké množstvo krajín, kde sa nedá ani akýkoľvek príjem zo zahraničia. A ďalšia vec je, a to sa týka ľudí okolo paralelnej poli za všetkých kryptonadšencov, musíte zaplatiť zisk z vašich zárobkov za krypto. To znamená, že keď zakúpite akúkoľvek kryptomenu na nejaké zmenárne, zarobíte na tej kryptomene nejaké peniaze, tak z toho, čo zarobíte, musíte normálne zaplatiť 20% alebo 20-22% dan zo zisku slovenskému daňovému úradu. Samozrejme, keď ste boli v strate, tak to daňový úrad nezaujíma, ale keď ste na tom zarobili, tak chce svoj podiel. Čo súvisí práve s tým, že máte trvalú rezidenciu na Slovensku. To je ďalší dôvod, prečo nie je dobré mať trvalú rezidenciu na Slovensku. Takže keď si zoberieme mapu celého sveta, tak otázka, že aké krajiny sú vhodné na trvalý pobyt. Tak osobne odporúčam preferovať krajiny, ktoré majú tzv. Teritoriálnu taxáciu alebo teritoriálne zdaňovanie. Čo to znamená? To znamená, že existujú krajiny, ktoré k daňovým poplatníkom alebo k daňovým obetiam majú podstatne zhovievajší prístup a platíte dane iba zo zisku v danej krajine. Áno, to znamená, že keď máte zisk kdekoľvek zahraničí, tak z toho dane neplatíte. A takýchto krajín je relatívne veľa. Napríklad jedna z tých krajín je Severná Korea, čo som bol veľmi prekvapený. Hej, liberálna krajina. A rôzne diktátorské krajiny tam tiež patria, ale Európska únia jednoducho niečo takéto nepozná. A okrem toho je dobré vyberať krajiny. Pokým chcete mať teda trvalý pobyt v tej krajine, chcete tam mať nejakú firmu, tak asi chcete obchodovať so zákazníkmi, ktorí sú na Slovensku alebo v Čechách. Takže je veľmi dobré vybrať si krajinu, ktorá má so Slovenskom podpísanú tzv. Double Treaty Agreement alebo zmluvu o zabranení dvojitého zdanenia. To v princípe znamená takú vec, napríklad Česko a Slovensko to má, čo znamená, že keď vystavíte faktúru v Českej republike Slovensku, tak tú faktúru si normálne dáte do nákladov a to je všetko. Ale keď napríklad keď z Osejšiel vystavíte faktúru slovenskej firme, tak to je veľký problém, pretože môžete si ju dať do nákladov, ale musíte z toho zaplatiť 30% zrážkovú daň. To znamená, že robiť akýkoľvek biznis slovenským firmám z Osejšiel mi nedáva žiadny ekonomický zmysel. Áno, takže preferujete krajiny, ktoré majú podpísaný tento Double Treaty Agreement alebo zmluvu o zabranení dvojitého zdanenia. A ja som spravil takú vec, že vybral som všetky krajiny, ktoré majú túto zmluvu podpísanú so Slovenskou republikou. Spravil som prienik s krajinami, ktoré majú teritoriálne zdaňovanie a vypadli mi následujúce krajiny. Pre slovenských občanov je to Hongkong, Malajzia a Singapur. Pre českých občanov je to Hongkong, Malajzia, Panama a Singapur. Áno? Takže tá Panama, to je veľmi zaujímavé, že Česká republika má vlastne podpísanú zmluvu o zabranení dvojitého zdanenia. Ja tomu trošku nerozumiem, ako je to možné, ale myslím si, že to bolo nejaké lobby nejakého miliardára pred pár rokmi, inak si to neviem vysvetliť. A ja som sa rozhodol pre Panamu. A to aj napriek tomu, že Panama nemá podpísanú zmluvu o zabranení dvojitého zdanenia so Slovenskom, rozhodol som sa pre Panamu. Tých dôvodov, prečo som sa rozhodol pre trvalý pobyt v Paname, je viacero. Tak v prvom rade mám veľmi veľa dobrých kamarátov v Paname. Oni ma pozvali pred 2 rokmi na veľkú konferenciu, ktorá sa týkala Panama Papers, kde som mal o tom prednášku. Bola to mimochodom veľmi zaujímavá konferencia. Na Panama Papers sa tá konferencia dívala úplne iným spôsobom, ako sa zvykneme dívať v Európe, taký alternatívny pohľad. Pretože viem španielsky, pretože Slovensko je spolu s inými krajinami na tzv. Panama Friendly liste, to znamená zoznam krajín, kde vás prednostne spracujú a prednostne vybavia, keď ste napríklad zo Slovenska. Keby ste napríklad boli z Venezueli, tak máte v Paname podstatne väčší problém. Tam je 500 000 venezuelských imigrantov a veľké množstvo z nich sú tam nelegálne a dokonca teraz ani nespracovávajú nové žiadosti o trvalý pobyt. A ďalšia vec je to, že Panama má tzv. Teritoriálne zdaňovanie. To znamená, že keď máte trvalý pobyt v Paname, daňovú rezidenciu v Paname, ako fyzická osoba, ako fyzická osoba máte akýkoľvek príjem, ten príjem môže byť vo forme krypto na váš slovenský bankový účet, alebo príjem vo forme nejakých dividend, tak ako fyzická osoba neplatíte žiadne dane v prípade, že ten príjem je mimo Panamy.
Keď podnikáte ako fyzická osoba v Paname, tak samozrejme musíte platiť normálne dane, ktoré sú na úrovni zhruba daní na Európskej únii. Keď máte panamskú firmu, tak platí to isté. To znamená, panamská firma, keď podniká v rámci Panamy, musí platiť normálne dane. Keď má zákazníkov mimo Panamy, tak platí tá teritoriálna taxácia a neplatí dane žiadne. A ďalšia výhoda Panamy je to, že Panama nemá centrálnu banku. Áno, používa doláre, čo má výhody aj nevýhody. Výhoda je taká, že v Latinskej Amerike to funguje tak, že pokým máte nejakú centrálnu banku, tak tá centrálna banka miestne pesos tlačí o dušu, takže je tam veľká inflácia, hyperinflácia, môžete to vidieť na Venezuele, kde sa teraz škrtlo 5-0. Argentína alebo ostatné krajiny sú na tom veľmi podobné. Tá hyperinflácia je veľmi kritická v tej Latinskej Amerike a vďaka tomu, aj napriek tomu, že tí ľudia sú tam podľa mňa dosť produktívni, tak tá životná úroveň je tam stále dosť nízka. Chile je výnimka, áno, Juraj? Že mám otázku, že pre človeka, ktorý míňa peniaze, ktoré si donesie zo zahraničia v Paname, alebo teda v krajine, kde je inflácia, je to vlastne výhoda, lebo všetko má lacné. Čiže to je vlastne, ako pre lokálny biznis je to asi tá inflácia nevýhoda, ale pre teba je to výhoda. Nie? Určite. Ak máte príjem zo zahraničia, napríklad pracujete na diaľku, nejaký teleworkery a tak, tak vynikajúce je napríklad Argentína, lebo v Argentíne vám vlastne každý týždeň klesajú ceny. A napriek tomu je to bezpečná krajina v porovnaní s Venezuelou, kde tie ceny klesajú síce podstatne dramatickejšie, ale je tam vysoké riziko toho, že ho zabijú. V horšom prípade a v lepšom prípade prepadnú a vyzlečú do naha. No ale aká je nevýhoda toho, že nemajú centrálnu banku? Nevýhoda je to, že používajú americké doláre. Takže vy, keď chcete spraviť akúkoľvek medzinárodnú transakciu do panamskej banky, z Európy napríklad, tým jedným smerom alebo opačným smerom, tak to všetko ide cez zúčtovacie centrum Fedu. Áno, to znamená, že americké banky o tom vedia všetko vlastne. Takže čo to znamená? Keď máte panamskú firmu, nemôžete používať bankový účet, ale krypto, áno. Takže to je len tak na okraj. Ďalšia vec je to, že Panama je najbezpečnejšia krajina Strednej Ameriky. To nemusí znamenať asi nič, pretože tam je ako celkom vysoká kriminalita, napríklad v Hondurase je tá kriminalita vysoká, ale myslím si, že Panama City je celkom bezpečné mesto. Keď ste žena, tak môžete mať trošku problém s tým, že na vás budú pokrikovať, lebo tam ženy sa len tak neprechádzajú po ulici, ak nie sú prostitútky, obvykle. Takže s týmto môže byť ešte taký nejaký problém. No. Je tam konštantná teplota, stále také isté počasie celý rok. A čo je ešte zaujímavé, čo je podľa mňa také najviac socialistické, čo mi na Paname prišlo, je to, že oni majú špeciálne retirement víza. To znamená, že keď ste dôchodca, americký alebo aj slovenský, ktorý vydokladuje, že máte príjem 1400 alebo 1500 dolárov dohromady alebo 800 dolárov, myslím, na hlavu, nejaký taký príjem, tak môžete požiadať o dôchodcovské víza. A dôchodcovské víza majú jednu úžasnú výhodu, teda pre vás ako dôchodcu, že máte obrovské zľavy v Paname na všetko, 30, 40, 50% a tie zľavy vynucuje štát od súkromných firiem, takže mal som tam kamarátov, ktorí mali súkromné firmy a na to strašne nadávali, že museli dávať 50% zľavy nejakým americkým dôchodcom, bohatým dôchodcom a tak ďalej, ktorí len ukázali, že sú dôchodcovia. Takže dôchodcom je tam sveta žiť. Dobre, a je to teda výborná krajina pre digitálnych nomádov, pretože to je také stredisko, odkiaľ sa lieta vlastne do celej strednej aj Latinskej Ameriky, takže sú tam relatívne lacné letenky. Dobre, poviem, aké sú výhody toho, že nemáte trvalú rezidenciu v Európskej únii. Jedna vec je taká, že vy tým pádom, že sa zbavíte trvalého pobytu na Slovensku, tak pre slovenský štát je podstatne komplikovanejšie s vami efektívne komunikovať. Respektíve tá komunikácia sa fakt veľmi sťaží. To znamená, že keď vás zastaví napríklad policajt alebo revizor, tak vy mu kľudne môžete povedať, že vám je úprimne ľúto, že ste parkovali na blbom mieste alebo ste išli príliš rýchlo a že tú pokutu veľmi radi zaplatíte, ale musí vám to poslať na vašu domovskú adresu.
A keďže nemáte trvalý pobyt na Slovensku, máte pas, ukážete pas, ktorý musíme stále so sebou, keď máte občanský. Vy sa zbavujete občanského, mimochodom. Áno? Keď sa zbavíte trvalého pobytu na Slovensku, tak sa zbavíte občanského preukazu. Ešte by som hneď na začiatku povedal, že občanský preukaz nemá nič spoločné s vašim občanstvom. Občanský, to sa volá tak hlúpo, že občanský preukaz, to je podobne ako placovia DPH, ktorí žiadnu DPH neplatia. Tak existuje občanský preukaz, ktorý s vašim občanstvom nemá nič spoločné. Občanský preukaz je to, že máte trvalý pobyt v danej krajine. Keď sa zbavíte trvalého pobytu, odovzdávate občanský preukaz. Vaše občanstvo určuje, definuje pas. A teraz kľúčová vec. To, že máte pas, znamená, že máte veľké množstvo benefitov. Mať európsky pas alebo slovenský pas je veľká výhoda, lebo môžete cestovať prakticky do všetkých krajín sveta, a to bez víz. Mať trvalý pobyt ale väčšinou obnáša len povinnosti a prakticky nie žiadne privilégia. Jedno z privilégií toho, že máte... Skúste, zvinite ruku, ktorý viete, aká výhoda mať občanský preukaz. Ktorá vám zanikne. Áno? No, to je jasné. Keď sa zbavíte občanského preukazu a vášho trvalého pobytu, tak nemôžete sa účastniť regionálnych volieb napríklad. To je tá nevýhoda. Tak to som nejakým spôsobom oželel. Akože. To sa dá prežiť. Áno, otázka? Áno, to je pravda, ale ja si myslím, že už dávno neplatí, že musíš mať občiansky preukaz alebo pas pri sebe. Stačí sa identifikovať. To znamená, že keď narazíš na policajtov, tak asi ťa budú musieť odviesť na stanicu, alebo a tam, keď sa identifikuješ nejakým spôsobom, tak ťa pustia. Ale nemusíš to mať. To je ešte taký socialistický pozostatok, že si myslíme, že musíme trvalý teda občiansky preukaz pri sebe. No v každom prípade, keď nemáte občiansky preukaz, je dobré mať dva pasy. Ja mám dva pasy. Všetci občania Slovenskej republiky môžu mať kvôli Izraelu dva pasy. Jeden do Izraelu, druhý do všetkých okolitých krajín. A keď máte dva pasy, ten druhý vám vydajú iba na 5 rokov, nie na 10, to je také trošku ošemetné. A keď máte dva pasy, tak by ste na všetkých bankách aj na slovenských úradoch mali bez problémov všetko vybaviť, lebo to sú dva doklady. Dobre. Áno. Áno. To sú dva validné doklady. Akože. Ja som sa dokonca pýtal aj v banke a povedali si, že áno, vyžadujem dva doklady a dva pasy sú v pohode. Prosím? Týraci, no. Keď navštívujú takéto krajiny. Dobre. No teraz poviem, že ako to má teda výhodu, takže zastavia vás policajti alebo nejaký štátny úradník vám chce poslať nejakú pokutu a vy mu nadiktujete teda vašu adresu v Panama City. A teraz môžete mu rovno povedať, že máte tam asistentku a musí to byť úradne preložené do španielčiny, inak to tam vyhodí, to proste sa s tým nebude akože zapodievať nejakým spôsobom. A ešte taká výborná vec je to, že v Paname nefunguje štátna pošta. To znamená, že keď tam chcete niečo poslať, tak musíte použiť vždy kuriéra. A tie náklady sú tak od 100 eur vyššie, potom, keď to chcete zo Slovenska poslať. Takže si môžete potom spočítať, že takže štátny úrad bude musieť vynaložiť 200 eur na to, aby vám poslal nejakú informáciu o čomkoľvek. A samozrejme, vy si splníte svoju občiansku povinnosť a keď vám to teda pošle, tak to zaplatíte. Áno. Otázka, koľko takých listov vám bude reálne chodiť, to stojí na zamyslenie. Ale čo chcem povedať a čo je veľmi pozitívne, je to, že keď máte dva pasy a vy niečo od štátu potrebujete, tak cez tie dva pasy to všetko vybavíte. Áno? Takže je to také, skomplikujete komunikáciu len štátu smerom k vám, nie naopak. To je dôležité podotknúť. A ďalšia pozitívna vec je to, že keby ste mali akýkoľvek problém s týmto trvalým pobytom, tak môžete skutočne zo dňa na deň požiadať o trvalý pobyt na Slovensku. Stačí, keď vaša mama, vaša firma alebo ktokoľvek vlastne nehnuteľnosť ako slovenský občan podpíšete zmluvu o nájme. S tou zmluvou o nájme zájdete vlastne na úrad a poviete, že vyhlasujete si tu trvalý pobyt. A to je všetko. A zo zákona vás aj zdravotná poisťovňa musí poistiť, aj sociálka vás musí poistiť. Takže tým chcem povedať, že ten failover scenár vždy ide. A zákon vás chráni v tomto zmysle. Dobre. Ďalšie možnosti, ktoré som analyzoval,
Tak uvažoval som o Paraguaji, dozvedel som sa, že Paraguaj je krajina podobná ako Panama, ale tam je ten problém, že tam nemám žiadne známosti, nikoho tam nepoznám a vlastne ani nikto nepozná Paraguaj. Takže prestal som túto možnosť riešiť. Veľmi ďalšia možnosť, na ktorú som celkom uvažoval, je Malajzia. S Malajziou mám trošku taký problém, že je to taká trošku polodiktatúra. Nie je to podľa mňa až ako Singapur, ale je tam napríklad taká vec, že keď máte malajzijský občanský preukaz, tak zo zákona si do toho malajzijského občanského preukazu musíte napísať vašu rasu. Existuje aj rasa, ktorá sa volá, že foreigner. To je zaujímavé. A musíte sa napísať vaše náboženstvo, a to náboženstvo nie je ateizmus. Takže si musíte vybrať z nejakého listu množstva náboženstiev. Takže, no a ďalší problém Malajzie je taký, že tam sa dajú získať rôzne špeciálne druhy víz, ale také, ten trvalý pobyt v tom tradičnom slova zmysle, ako napríklad v Paname, sa tam nedá vybaviť. Áno, takže to je taký trošku problém. Malajzia je výborná práve v tom, že má, nie je to len systém s teritoriálnou taxáciou, ale súčasne má podpísaný aj Double Treaty Agreement, to znamená zmluvu o zabranení dvojitého zdanenia. V Malajzii existuje štát, ktorý sa volá Labuan. Poznáte Labuan? Odkiaľ poznáte Labuan? Presne tak, áno. Áno, Sandokan mal odtiaľ frajerku, myslím. No a Labuan je štát, kde je zhora ohraničená daň. To znamená, že ten štát si povedal, že na firmy máme nejaké fixné náklady, a tá zhora ohraničená daň je $7,000, takže platíte nejaké percento daní a keď tá daň dosiahne $7,000, tak na $7,000 už neplatíte. Áno, to je zaujímavé. Takých krajín by sme mali mať viac, kde je zhora ohraničená daň. Ale dnes som si teraz, ešte som nečítal tú zmluvu medzi WTO, medzi Malajziou a Slovenskou republikou, niekto mi hovoril, že ten Labuan je tam vyhodený. Takže to si musím, špeciálna výnimka, že nie Labuan. Tak to si musím ešte naštudovať. Ďalšia krajina Singapur. Ja mám so Singapurom proste problém, že ja viem, že veľa libertariánov to ospevuje ako proste ekonomický raj, ale podľa mňa to je celkom fašistická krajina v nejakom ohľade. Sú tam fyzické tresty napríklad, trest smrti za drogy a podobné ďalšie veci a minimálne tá osobná sloboda tam nie je až taká, ako by som si ja želal. A ďalšia krajina je Nikaragua. Nad Nikaraguou som tiež uvažoval, ale v Nikaraguje je ten problém, že je tam veľmi nestabilná politická situácia. Momentálne tam miestny prezident strieľa do študentov a hej, tak využitím nejakého donucovacieho prostriedku svojej armády. A potom je tam ešte Kostarika. Kostarika je zaujímavá hlavne pre Američanov, ale mne sa Kostarika moc nepačí, lebo to je také americké Chorvátsko. Neviem, či ste boli niekedy v Kostarike, ale je to tam veľmi drahé. Áno, to je podľa mňa ešte drahšie ako normálne Chorvátsko. A je tam veľa tých Američanov a gringos. No. Takže poďme ďalej. Kde ste? Dobre. Takže trvalý pobyt máme vyriešený. Áno. Áno? Ten Hongkong som tam nejako nezachytil, že prečo nie Hongkong? Ten bol medzi tými krajinami so zamedzením dvojitého zdanenia so Slovenskom. Nie som si úplne iný, on nemá teritoriálne zdanenie, taxáciu nemá teritoriálnu taxáciu podľa mňa, či má? Má? Mal som o tom zoznam. Neviem, prečo som neuvažoval Hongkong, neviem, pretože Latinská Amerika je mi bližšia a nejako to tak vyšlo. Áno, akože Jura je človek, ktorý vycestoval veľakrát do Hongkongu a pozná to tam celkom dobre. Ako myslím si, že je to tam teraz tiež rovnako byrokratické. Otvorenie bankového účtu mi v Paname hovoril, že trvá 30 dní, tak v Hongkongu trvá dokonca 60 dní. A asi to... Je to podľa mňa demokratická krajina, aj keď teraz sa je pod silným vplyvom Číny a uvidíme, kde bude o takých 10 rokov. Je tam proste dosť veľká čínska indoktrinácia. Áno, otázka? Pretože sa necítim tu slobodný. Je to veľmi jednoduché. Necítim sa tu slobodný a cítim, že na každom kroku ma nejakým spôsobom štát obmedzuje. A nie som s tým úplne psychicky v poriadku. To je presne to, čo hovorím, že pokým...
Aha, jasné. A odkiaľ? Z Chorvátska, jasné. Tak ako ja by som sa do Chorvátska tiež nepresťahoval, tak toto poviem. tak možno Slovensko je lepšie ako Chorvátsko, čo sa taká trvalého pobytu, ale tieto krajiny sú rádovo lepšie na tom. Ako. No však hovorím, lebo Chorvátsko aj Slovensko napríklad nie je krajina s teritoriálnym, s teritoriálnym zdaňovaním. To je akože jedna z kľúčových vecí, podľa mňa. To znamená, že keď si Slovenka a budeš mať príjem v Austrálie, tak to budeš musieť normálne platiť dane. Slovenskému daňovému, aj v Chorvátsku takisto. Áno, takže to je jedna, akože jedna z takých kľúčových vecí. Podľa mňa. Čiže ti proste vychádza business case. Ja len chcem povedať, že keď má niekto otázku, tak kľudne zdvihnite ruku, ja vám dám mikrofón, pretože tu vás síce Palo počuje, ale na streame ľudia nebudú počuť otázku, tak len, len to chcem povedať. Môžeš pokračovať. Dobre, pokračujeme. Takže vybrať si krajinu pre vašu firmu, áno. Tak ja mám inak veľmi veľa kamarátov. Otázka? Áno. To je to isté. Určite. Takže otázka znelo, že špeciálne teba zaujíma zdaňovanie kryptomien pre fyzické osoby. To bola otázka. Pretože sú krajiny, ktoré sú na tom lepšie. Čo sa týka zdaňovania kryptomien, tak je na tom lepšie už len Nemecko. Nemecko funguje spôsobom, že keď tam máte to, keď ste to krypto kúpili, myslím, že pred viac ako rokom, alebo tromi rokmi to je? Dvomi rokmi. Keď ste krypto kúpili v Nemecku pred viac ako dvomi rokmi, tak ho nemusíte daniť. Áno? Že je tam tá doba. Takže ja poznám pár ľudí, ktorí presne kvôli tomuto zmenilo trvalý pobyt na Nemecko. Ja by som to určite nerobil, lebo viem, ako fungujú Nemci a o tom niekedy inokedy. Ale nie je to slobodná krajina. Áno? A čo sa týka ekonomicky slobodná krajina, ani náhodou, podľa mňa. Áno? Mám kamarátov, ktorí sú Nemci, mali nemecké firmy, tak oni pokladajú slovenský daňový a český daňový úrad za úplnú anarchiu v porovnaní s nemeckým daňovým úradom napríklad. Takže tak, ešte bola tu nejaká otázka? Ne. Môžeme pokračovať. Dobre, takže vybrať si dobrú krajinu pre vašu firmu. Ja som, priznám sa, celkom prekvapený, že ľudia, aj napriek tomu, že štátne úrady na Slovensku a v Čechách spôsobujú ich firmám veľké množstvo problémov, nezmyselné daňové kontroly a tak ďalej. Napríklad v Čechách existuje vec, že je možné vám zablokovať predbežne taký tzv. Zaisťovací príkaz, kedy vám vlastne štát zablokuje alebo zmrazí bankový účet, tým pádom ako firma nemôžete podnikať. Vy sa môžete súdiť so štátom, veľké množstvo firiem to aj robí, vyhráte súdny proces, ale keďže nemôžete používať bankový účet, tak skrachujete. A v Českej republike je veľa takýchto prípadov, kedy vlastne štát zlikvidoval seriózne, férové firmy. Áno, minister vnútra sa vyjadril, že mu je to veľmi ľúto, ale tak to je asi tak všetko. Áno, akože tie firmy neexistujú, skrachovali a pritom nespáchali nič zlé. A keby používali krypto namiesto bankových účtov, tak by nemuseli skrachovať. Mohli by mať nejaké rezervy, mohli by z toho krypta platiť napríklad svojich dodávateľov, zamestnancov a tak ďalej. Dobre. Takže otázka znie, že ktorá krajina je vhodná pre vašu firmu? Väčšinou tú otázku ja zvyknem formulovať, kde máte zákazníkov. Áno. Keď máte zákazníkov v Európskej únii, tak obvykle je dobré mať firmu v Európskej únii. Áno, pretože inak tie firmy s tým môžu mať veľký problém dávať si do nákladov, môžu byť predmetom buzerácie zo strany daňového úradu a tak ďalej. Takže z tých krajín v Európskej únii mne najlepšie vychádza Cyprus, kde je najnižšia daň zo zisku 12,5%, alebo potom Estonsko, kde je síce fixná daň 20%,
Ale oni majú všetko plne automatizované, takže nemusíte si platiť napríklad účtovníka a automaticky to za vás spraví aplikácia. A veľa vecí je tam plne automatizovaných a je to veľmi príjemné. Ešte k tomu Estonsku dodám, že samozrejme sa to dá robiť cez tú EID kartičku, ale čo je ešte zaujímavejšie je, že dane sa tam platia až vtedy, keď sa vyplácajú. Čiže nie je, že na konci roka podám daňové priznanie a zaplatím daň z príjmu, ale daň z príjmu zaplatím vtedy, keď to vyplatím akcionárom. Čiže keď chcem naspäť investovať do svojho biznisu, tak je to bez dane. Keď mám ako panamský daňový rezident estonskú firmu, tak nič. Dobre, tak sme vyriešili jedno. Nie, zaplatíš 20% daň z príjmu, ale až vtedy, keď si to vyplatíš. Firemnú, hej. Firemnú, jasné. Dobre. No a teraz dôležitá vec je taká, že pokiaľ vy poskytujete služby, internetové služby, alebo akékoľvek služby, kde je technicky ťažké dokázať, že tá práca bola vykonaná na Slovensku, tak je úplne nezmyselné mať slovenskú firmu. Takto vám to poviem. Alebo českú firmu. Pokiaľ máte v tú fyzický office, tak to je jasné, áno, kde sa stretávate a je možné dokázať proste vykonanie samotnej činnosti, ale pokým je nedokázateľné, kde tá práca vznikla, áno, to v prípade internetu, hlavne obrovské množstvo ľudí, ktorých poznám, tak cestuje a pracuje na diaľku, takže technicky nemožné zistiť, kde tá práca reálne bola vykonaná, tak podľa mňa nezmyselné mať slovenskú firmu. A v tomto prípade, keď ste freelanceri, poskytujete služby, vám neodporúčam mať slovenskú firmu alebo českú, ale napríklad si založte tú estonskú alebo si založte tú cyperskú firmu. Pokým vaši klienti sú mimo Európskej únie, tak v tom prípade, pokým s tým nemajú problém, tak môžete zvoliť hociakú offshore destináciu a môžete si založiť nejakú karibskú firmu, kde nemusíte viesť žiadne účtovníctvo, kde platíte 0% dane. Áno, ale samozrejme tí klienti musia byť s tým v pohode. Takže keď máte klientov mimo Európskej únie, nedáva zmysel mať európsku firmu. Dobre, a teraz otázka, možno odpoviem trošku aj na to, čo ste sa pýtali, že prečo by som zo svojou firmou mal odísť zo Slovenska a z Českej republiky. No tak jedna vec je, že sú tu podľa mňa dosť vysoké dane, a veľmi vysoké sociálne zdravotné odvody. Áno, Peťo Gonda teraz z Konzervatívneho inštitútu publikoval štúdiu, kde podľa ktorej 63% času priemerný Slovák pracuje pre štát. No, tak skúste sa akože, zobuďte sa ráno, poobzerajte sa takto okolo seba a zamyslite sa nad tým, že z toho, čo okolo seba vidíte, tak čo z toho vám poskytuje súkromná sféra a čo z toho vám poskytuje štát. A či z tých vecí, ktoré okolo seba vidíte, vám 63% poskytuje štát. Áno, ešte raz. Na Slovensku existuje takáto odmena konateľa za 34 eur. Ja napríklad sama sebe platím. V Chorvátsku by som to platila isté 300 eur. No jasné, ale tak vy máte výhodu, že ste firma, ale keď ste bežný zamestnanec v korporácii, tak sa týmto extrémne vysokým daňom nevyhnete. Samozrejme, že pokým máte vlastný právny subjekt, tak sú tam rôzne spôsoby na optimalizáciu a tak ďalej, ale bežný korporátny zamestnanec je na tom veľmi zle. A nevie s tým spraviť nič. Ďalšia vec je podľa mňa celkom nestabilné prostredie pre podnikateľov, ktoré sa každé volebné obdobie mení, a nielen každé volebné obdobie, ale aj v rámci nejakého jedného volebného obdobia. Potom je tu veľa zákonov, ktoré zasahujú do súkromia občanov a zasahujú do súkromia firiem. Nebudem teraz hovoriť o tom, že Siska už pred pár rokmi chcel schváliť zákon o tom, že chce backdory, to znamená zadné vrátka do end-to-end šifrovanej komunikácie, ale teraz zase niekto vymyslel, že všetky firmy na Slovensku, k bankovým účtom všetkým firmy na Slovensku by malo mať štát prístup. Bez súdneho príkazu samozrejme, čo pokladám za úplne extrémny zásah do súkromia a nevidím dôvod, aby som mal akýkoľvek účet na Slovensku, keď sa niečo takéto schváli. Ešte by som podotkol, že my ako firma používame na Business Revolut účet v Gibraltári. Dôležitá vec je taká, že keď máte slovenskú firmu alebo českú, tak vy zo zákona nemusíte mať účet na Slovensku. Áno, neviem, či o tom viete, ale nemusíte.
Vy si môžete vybrať hocikú krajinu z eurozóny, kde si ako slovenský právny subjekt môžete otvoriť bankový účet a slovenský daňový úrad musí byť v tým pohode. Aj veľa rôznych krajín, kde si môžete otvoriť bankový účet. Dobre, a si myslím, že každý mesiac vidíme nejaký úplný návrh nejakého nezmyselného zákona. Napríklad, teraz mi napadlo zákon, ktorý, keď ste živnostník, tak úrad na ochranu práce môže prísť k vám fyzicky do bytu a skontrolovať, či je všetko v poriadku a takéto nezmyselné zákony. Ďalší veľký problém je to, že máme skorumpované štátne úrady a ja som teraz publikoval taký kontroverzný článok, prečo si myslím, že korupcia v spoločnosti s vysokým množstvom bezobetných trestných činov je nevyhnutná na zachovanie slobody, ktorým by mohol vyznieť, že nejakým spôsobom obhajujem korupciu. Ja ju samozrejme obhajujem, ale len v krajine, ktorá má veľké množstvo bezobetných trestných činov. A pretože keď máte krajinu, kde je veľké množstvo bezobetných trestných činov a súčasne tam nie je žiadna korupcia, tak tá krajina sa de facto do fašizmu. Áno. Pretože tí ľudia za nezmyselné trestné činy, kde nie je obeť, skončia vo väzení. Napríklad Spojené štáty, kde je najväčšie množstvo väzňov na jedného obyvateľa. A tu by som ešte podotkol, že v krajinách ako Malézia alebo Panama je tiež veľmi vysoká korupcia. Dovolím si tvrdiť, že ešte väčšia ako u nás. A o tej korupcii každý vie a každý je o tom informovaný a je plošne prístupná všetkým. Áno, čo pokladám za výhodu, to je tá demokratizácia vlastne korupcie. Pretože keď ku korupcii majú prístup iba naši ľudia, tak to pokladám za problém. Áno, že už keď korupciu, tak korumpujme všetci. Dobre. A ďalšia taká kľúčová vec je, že keď získate trvalý pobyt napríklad v Paname, tak stále zbavíte sa daňovej rezidencie na Slovensku aj trvalého pobytu, tak stále môžete mať problém s tým, že keď ste napríklad ženatý a vaša manželka žije na Slovensku, že jednoducho štát prehlasí, že vôbec nevadí, že máte trvalý pobyt v Paname, vôbec nevadí, že na Slovensku nežijete, ale pretože tu máte stredisko záujmov, tak tu budete musieť platiť dane. Ďakujem, dovidenia. Áno. Takže z tohto dôvodu je veľmi dobre identifikovať, čo všetko patrí do toho strediska záujmov a jednoducho z toho strediska záujmov sa zbaviť. A teraz, akým spôsobom sa môžete zbaviť strediska záujmov? No, jedna vec je taká, že keď máte akékoľvek nehnuteľnosti, tak ich venujte svojej rodine, alebo keď si vytvoríte trvalý panamský pobyt, tak jedna podmienka, že musíte mať panamskú firmu, tak všetky nehnuteľnosti na Slovensku môžete predať svojej panamskej firme. Áno, tým pádom to nebudete vy ako fyzická osoba a tým pádom tá panamská firma nejakým spôsobom nie je prepojená s vami. Tu by som podotkol, že myslím, že SNS presadilo, že orná pôda sa nemôže predávať. Takže pokým je to orná pôda, tak to si svojej panamskej firme nepredáte. Ale inak môžete predať čokoľvek. Slovenský kataster by mal byť s tým v pohľadu. Čo sa týka firiem, tak podobne ako ste teraz fyzický majiteľ nejakej firmy, tak tú firmu tiež môžete predať svojej panamskej firme. Takže de facto technicky je veľmi ľahké stať sa bezdomovcom. Áno, všetko, čo máte, predáte nejakým svojim zahraničným firmám, ktoré si za pár sto dolarov vytvoríte. Ďalšia vec je teda, keď ste vlastne perpetual travel, to znamená človek, ktorý cestuje väčšinu času, tak nemáte ani žiadny problém dokázať, že ste skutočne väčšinu času von. A keď nie ste, tak ako som hovoril, v prípade Schengenu je veľmi ťažké dokazovanie, že v nejakej krajine ste nejaké množstvo dní. A prečo to je všetko dobré? No, je to dobré napríklad tomu, že keď sa stanete bezdomovec, tak sa vyhnete akémukoľvek exekučnému konaniu. Áno, 10% Čechov, to znamená, že 1 000 000 českých občanov, myslím, že hrozí exekúcia. To znamená, že v tejto situácii, keď nastane situácia, bude na vás uvalená exekúcia, tak vám nemajú čo zobrať. Pretože nemáte bankové účty, používate krypto a nič nevlastníte. Áno? Spomínal si manželku a rozvod. Tam je teda uvedený, čo deti. Je tam
nejaká podobná formulka ohľadne toho záujmu? Áno. Lebo tam je ťažší ten rozvod, no. Áno. Toto inak mimochodom práve riešim, no. Toto je veľmi dobrá otázka, práve to riešim. Otázka, že nie je to tam úplne presne definované, že čo všetko, v tom zákone nie je definované, čo všetko môže spadať do toho strediska záujmov. Napríklad vám poviem, že Boris Becker, ten slavný tenista, on si odhlásil daňovú rezidenciu v Nemecku, mal daňovú rezidenciu, myslím, že v Liechtensteinsku, a nemecký daňový úrad vtrhol do domu jeho rodičov, našiel tam jeho posteľ a jeho zubnú kefku a prehlásil, že tu má daňovú rezidenciu, hotovo. Áno, takže proste ten zákon sa podľa mňa dá veľmi všelijakým zvráteným spôsobom proste ohýbať, keď vás tu teda na tomto chytiť. Ale čo sa týka samotných detí, no keď máte trvalý pobyt v Paname napríklad, tak môžete ten trvalý pobyt aplikovať aj na svoje deti, alebo keď máte v Malajzii. Vo veľa týchto krajín to funguje tak, že v tých krajinách je síce povinná vojenská dochádzka, ale keď máte trvalý pobyt ako expat, tak vaše deti nemusia chodiť do školy. Čo je inak presne to, čo ja momentálne riešim, že ja by som chcel zabezpečiť, aby moje deti chodili normálne do školy ako teraz, ale nie preto, že musia, ale preto, že chcú. Áno, a takže rozmýšľam, že ako na to, uvažoval som nad tým, že jednoducho zmením im trvalý pobyt zo slovenského na panamský, tým pádom tu budú turisti, a keďže tu sú turisti, a podľa môjho právnika sa školská dochádzka aplikuje na trvalý pobyt, tak by som nemusel ísť do väzenia za to, že ich nedám do školy. Áno, pretože oni to sú vlastne len turisti, ale inak žijú niekde úplne inde. Takže na týmto uvažujem, otázka, že ako sa s tým vysporiada systém, lebo napríklad v Českej republike to je tak, musím zistiť, ako to je na Slovensku, že keď sú, je úplne jedno, aký majú trvalý pobyt a či sú cudzinci alebo nie, ale keď máte akékoľvek deti na Slovensku, teda v Čechách, ktoré sú tam viac ako 3 mesiace, tak sa na nich aplikuje povinná školská dochádzka a musia ísť do školy vlastne. Ale teraz sa bavíme ale o povinné školské dochádzke, ale tým chcem povedať, ale to je akože ďalšia vec, o ktorej, ale vy ste sa pýtali konkrétne na to stredisko zájmu. Tak ja si myslím, že keď im zmenie trvalý pobyt, tak to stredisko zájmu tam nebude. Áno, môže byť turisti. Dobre. Okay. Tak jedna vec, ktorú by ste si mali uvedomiť, je, že je úplne jedno, na svete máte otvorený bankový účet, nejaká ochrana, anonymné bankové účty neexistujú a prakticky všetky banky, ktoré fungujú, musia byť KYC AML compliant. To znamená, že vás musia jednoznačne identifikovať. Takže čo tým chcem povedať je, že keď skutočne očakávate akúkoľvek vyššiu anonymitu, tak nepoužívate bankové účty, ale používate krypto alebo kryptozmenárne. My z Jurajom sme teraz začali experimentovať s decentralizovanou zmenárňou, ktorá sa volá BISK. Mne sa to veľmi páči, ten projekt. To je vlastne plne decentralizovaná zmenárňa, kde ľudia dokážu meniť krypto za fiat peniaze. Dokonca podporuje Revolut, N26, SEPA prevody a tak ďalej. Plne decentralizovaným spôsobom. To znamená, že nie je tam nikto, koho by štát dokázal regulovať, nie je tam nikto, voči ktorému by dokázal štát vynucovať KYC, AML alebo niečo podobné. Pozrite si projekt, ktorý sa volá BISK. Dobre, ale v každom prípade ja som v stave rušenia bankových účtov na Slovensku. Chcel som už zrušiť úplne všetky, len Revolutka mi teraz zamietla transakciu na Kraken zmenárňu, z čoho som taký smutný. Ja osobne používam vlastne primárne len Revolutku, ktorou platím všade vo svete a firma používa Business Revolut účet, s ktorým som veľmi spokojný a dovolím si tvrdiť, že keď cestujete veľa, tak žiadny lepší účet neexistuje. Keď máte príjem v krypte, tak môžete používať napríklad Mr. Tango, čo je myslím, že litovská banka, kde máte platobnú kartu, ktorú si viete dobíjať bitcoinami a následne to viete vyberať kdekoľvek v eurozóne prakticky zadarmo. Alebo si to Mr. Tango kartu môžete dobieť Revolutku a tú Revolutku môžete platiť prakticky kdekoľvek za svete za najlepšie kurzy. Takže to je taká kombinácia, ktorú odporúčam.
Majte na zreteli to, že je otázka času, kedy slovenský a český štát bude mať plný prístup k bankovým účtom právnických osôb a postupne aj fyzických osôb, a to bez súdneho príkazu. Ja som spravil prednášku, ktorá sa volá Achieving Financial Freedom Using Cryptocurrencies, kde som celkom vysvetlil, akým spôsobom je možné zrušiť bankové účty a kompletne prejsť na kryptomeny, tak aby ste žili pohodlný život a ten bankový účet prakticky vôbec nepotrebovali. Takže to, že nie je žiadna krajina s bankovým tajomstvom, to som hovoril. Dobre, a kľúčová je to, že nepotrebujete ako európska firma bankový účet na Slovensku. No. Áno, otázka? Otázka je, ako sa vieme dostať tej prezentácie alebo prednášky? Je to niekde na... Je to online, ale ja to publikujem asi až o 2 týždne. Áno, lebo to teraz ešte chcem na nejakých konferenciách a potom začiatkom októbra to publikujem, bude to ešte lepšie. Aha, to si stačí vygoogliť. Achieving financial freedom using cryptocurrencies. A prvý odkaz. Dobre, takže ak ste ešte nezačali experimentovať s kryptomenami, tak si myslím, že je najvyšší čas. Ja som vyslovene v tom kryptosvete nie človek, ktorý sa snaží na kryptomenách zarobiť. A aj takí ľudia sú dôležití, alebo ktorý by kryptomenu vyslovene držal. Ale pre mňa je kryptomeny spôsob, ako dosiahnuť ekonomickú slobodu alebo finančnú slobodu. A to je presne dôvod, prečo ja používam a začal som používať kryptomeny. A z tohto hľadiska moja najobľúbenejšia kryptomena je Monero, čo je vlastne skutočne anonymná kryptomena, ktorá má vlastnosť nazývajúca sa fungibility. To znamená, že nie je možné spätne do minulosti odhaliť transakčnú históriu, ako to je napríklad možné v prípade verejného blockchainu Bitcoinu. Aj napriek tomu, že používate Monero, tak veľmi existuje stránka, ktorá sa volá Xmerto, dokonca existuje Android peňaženka Monero.io alebo Monero.io sa volá, ktorou dokážete veľmi jednoducho platiť akékoľvek bitcoinové transakcie, ktoré sa vám úplne okamžite skonvertujú z vašej Monero peňaženky a zaplatíte to. Keď teda ste firma, nemáte bankový účet, tak sa úplne stačí zaregistrovať na Simplecoin.eu a môžete platiť všetky faktúry, ktoré vám vaši dodávatelia vystavujú v eurách. Zaplatíte to normálne bitcoinami, cez tú bránu Xmerto to tomu dokážete instantne zaplatiť aj Monerom. Podotýkam, že môžete požiadať bitcoinové debitné karty. Mr. Tango otvára účty dokonca aj firmám, takže môžete požiadať aj firemné kryptokarty, ale vedenie účtu tam bohužiaľ stojí 100 eur mesačne, takže pre firmy je to celkom drahé. Prosím? Revolut, no, to je také zaujímavé, a Revolut umožňuje nákup kryptomien iba tým, že si tam dobijete regulárnym KYC procesom eura a až potom, keď tam máte dobité tie eura, tak si môžete kupovať interne tie bitcoiny alebo nejaké iné kryptomeny, ktoré tiež nemôžete nikde posielať a iba si to meniť zase na eura. Áno, takže to by som nenazval nejaká plná podpora krypto. Revolutku si nedokážete nabíjať krypto. Dôležitá vec. Mr. Tango si dokážete nabíjať krypto. Áno, to funguje. Dobre, takže keď si založíte novú firmu a rozhodnete sa nemať bankové účty, ako samotná firma, tak určite by ste si mali otvoriť firemné účty na všetkých známych zmenárnych vrátane Simplecoin, ktorý vám umožňuje kompatibilitu s celým tým fiat svetom a umožňuje vám veľmi efektívnym spôsobom meniť tie kryptomeny, platiť faktúry a tak ďalej. Dobre, asi by som ešte spomenul službu Bitwage. Bitwage je služba, ktorá vám umožňuje vystavovať klientom faktúry, ktorí nepodporujú krypto. On to funguje spôsobom, že vám vygeneruje nejaký dočasný IBAN, dočasný SWIFT kód, ten dáte na faktúru, tú faktúru pošlete klientom, klient tú faktúru zaplatí a automaticky oni vám ako prostredník ten Bitwage pošle na váš účet čisto krypto. Takže nepotrebujete bankový účet. Dobre. A dôležitá vec, majte na zreteli, že nie len banky, ale aj všetky centralizované zmenárne, na všetky centralizované zmenárne vynucované KYC AML, áno, Know Your Customer Anti-Money Laundering regulácia. To znamená, že pokým vám to vadí nejakým spôsobom a očakávate anonymitu,
tak musíte začať používať decentralizované zmenárne. Ako som už spomínal, tak jedna z nich sa volá Bisque. Predtým sa to volalo BitSquare. Dobre. Teraz otázka, a tak čo zdravotné poisťovanie? Možno by som sa ešte dostal k sociálnemu poisteniu. Neviem ako vy, ale 99% podnikateľov na Slovensku sociálne poistenie pokladá za veľkú čiernu dieru. A možno by bolo lepšie tie bankovky páliť, ako ich, alebo hádzať do kanála, ako ich platiť sociálne poisťovne. Možno ste to 1% podnikateľov, ktorí máte iný názor, ale sociálne poistenie je normálna pyramidová. A keď nesúhlasíte, tak kľudne môžete zdvihnúť ruku, ale je to dokonca horšie ako pyramidová hra, lebo pyramidovú hru si dobrovoľne vyberáte, či sa jej zúčastníte alebo nie, ale tu sa zo zákona musíte zúčastniť tej pyramidovej hry. Takže o tom, že či vám bude chýbať alebo nebude chýbať sociálne poistenie, sa nebavíme. Áno? Kľudne si tie bankovky môžete dávať do vankúša a bude to lepšie podľa mňa namiesto sociálneho poistenia, keď ho nebudete mať, dajte si sociálne poistenie. Takže sa budeme baviť o zdravotnom poistení. Hneď na začiatku by som povedal, že existuje viacero spoločností, dokonca aj na Slovensku, jedna z tých firiem je napríklad Allianz, ale sú aj iné, ktoré vám umožňujú celoročné cestovné poistenie. No, väčšinou, keď máte cestovné poistenie, myslím napríklad Alpenvereen, tak vám to platí, myslím, že 10 týždňov alebo nejakú takú dobu a potom vám to už neplatí, keď ste vycestovaní viac ako z krajiny. Ale existuje drahšie cestovné poistenie, ktoré si môžete zaplatiť. A napríklad, keď si zaplatíte cestovné poistenie na celý rok pre celú svoju rodinu, tak to stojí okolo 1200 eur alebo dolarov. Čo znamená, že to vám možno bude stačiť, ale cestovné poistenie zahŕňa iba riešenie neodkladných zdravotných problémov. To znamená, že keď máte nejakú vážnu chorobu alebo niečo, tak to nepokrýva cestovné poistenie a musíte mať normálne zdravotné poistenie. Našťastie existujú globálne medzinárodné zdravotné poisťovne. Ja som tu uviedol pár spoločností svetových, ktoré sa tomu venujú, Cigna, Aetna, Allianz a tak ďalej. To sú všetko spoločnosti, ktoré vám poskytnú komerčné, zdravotné, medzinárodné poistenie a funguje to spôsobom, že kdekoľvek na svete, s výnimkou Spojených štátov, keď sa vám čokoľvek stane, tak prídete k lekárovi, zaplatíte to v hotovosti, lekár vám dá potvrdenie, to potvrdenie oskenujete, pošlete e-mailom a oni vám pošlú na účet peniaze. To je všetko. Áno, a pokiaľ idete na nejakú vážnu operáciu, tak jednoducho mu poviete, to je zdravotné poistenie, že idete na vážnu operáciu, potrebujete 20 000 dolárov, oni vám pošlú 20 000 dolárov, idete na vážnu operáciu. A v závislosti od toho, koľko platíte, tie platby začínajú od 100 dolárov na mesiac, tak máte také poistné krytie. Niektorí vám preplácajú zuby, niektorí vám dokonca preplácajú laserové operácie oči. Všetko závisí od konkrétnej zdravotnej poisťovne. Všetko závisí od toho, aký program si vyberiete. Majú rôzne balíčky. A tých poisťovní je relatívne veľa. Dobre, a potom ešte taká ďalšia vec. Ja som stretol počas cestovania nejakých perpetual traveler a pýtal som sa, že ako majú toto vyriešené. A napríklad dvaja mi rozprávali, že oni to vôbec neriešia, pretože oni vedia presne, že v ktorých krajinách sú aké zdravotné úkony ako drahé. Napríklad mi povedali, že keď majú problém so zubami, tak idú do Maďarska za maďarskými lekármi, títo proste opravia za najlepšiu cenu, keď sú laserovú operáciu oči, idú do Čiek alebo na Slovensko. Myslím, že keď mali nejaké žalúdočné problémy alebo nechceli nejaké EG alebo niečo, tak šli do Rumunska. Proste mali kompletný zoznam krajín. A keď si spočítali cestovné náklady, tak ich to stále vyšlo menej, ako si platiť nejaké globálne zdravotné poistenie. Áno, takže keď ste flexibilní, tak si môžete počítať. Ešte by som podotkol, že dokonca, neviem, či to registrujete, ale existuje takzvaná healthcare tourism, to znamená tá medicínska turistika špeciálne pre Američanov, ktorí cestujú napríklad do Malajzie, alebo aj do Panamy, alebo na Kostariku do rôznych kliník, kde ich ošetria aj s cestou lacnejšie ako na akékoľvek americké klinike. Takže tým chcem povedať, že keď ste globálni a flexibilní, tak môžete skutočne dosiahnuť veľmi lacné ošetrenie u kvalitného lekára a ešte si spravíte aj pekný výlet. No tu by som ešte dodal to, čo si vlastne hovoril predtým, že keby som mal nejakú naozaj vážnu chorobu a potrebujem ju ako dlhodobo riešiť, tak sa proste prihlásim na trvalý pobyt na Slovensku, prídem do ľubovoľnej zdravotnej poisťovne, kde ma musia naspäť poistiť.
bohužiaľ zarába minimálnu mzdu alebo nič, takže ma to stojí 35 eur alebo koľko, alebo 100 a poisťovňa mi to musí preplatiť, čiže stále vlastne akože, lebo veľa ľudí sa pýta, že OK, tak čo keď dostanem rakovinu a budem potrebovať drahé lieky a budem musieť chodiť neviem čo, každý pravidelne na nejaké ožarovanie alebo niečo a to je veľmi drahé, no tak to je veľmi jednoduché, prídem na mestský úrad družinov a poviem dobrý deň, prisťahoval som sa naspäť. To je to, že ako veľa ľudí zvykne hovoriť, že strašná anarchia, nakoniec, to, čo sa môže najhoršie stať, že skolabuje do štátu, tak to, čo sa môže stať s tým vašim medzinárodným zdravotným poistením, to najhoršie, že to skolabuje do súčasného systému, v akom sa momentálne nachádzať. Áno, takže tá cesta späť je možná a veľmi jednoduchá. Dobre. Voľba globálneho mobilného operátora. Tak ja mám špeciálny telefón, ktorý sa volá Google Pixel. Ja nie som nejaký veľký vyznavač Google, ale tento telefón je najbezpečnejší Android, ktorý mám, alebo ktorý existuje, ktorý je na trhu. A Google má taký zaujímavý projekt, ktorý sa volá, že Project Fi. Poznáte Project Fi? Zdvihnite ruku, ak poznáte Project Fi. No, super. Dobre, čo to znamená? Znamená to takové, že Google podpísal zmluvu prakticky so všetkými mobilnými operátormi na svete o tom, že bude vydávať vlastnú SIM kartu a tí mobilní operátori garantujú mu nejaké fixné ceny. Ja som si aktivoval tento Project Fi, takže mám SIM kartu. Dokonca nemám fyzickú SIM kartu, ale mám tzv. Virtuálnu SIM kartu, ktorá sa volá eSIM, ktorá sa normálne downloadne do môjho Google Pixel 2 XL telefónu, aktivuje sa to. A tým, že to mám aktivované, tak je vlastne vo všetkých štátoch sveta, akože teraz tvrdím, že fakt vo všetkých krajinách, alebo prakticky vo všetkých štátoch sveta, platím 20 amerických centov za minútu hovoru, čo je nejakých 18 eurocentov za jednu minútu. A všade na svete platím za 1 gigabyte 10 dolárov, čo je asi 8 eur. No a všade na svete. No, OK, tak tu možno platím 3 alebo 4, ale keď idem so slovenským O2 alebo Orangeom do Turecka, do Švajčiarska, do Srbska, tak platím za 1 megabyte 9 eur. Takže toto je 1000-krát lacnejšie. A keď dosiahnem limit 6 giga, to znamená, že keď moja faktúra hrozí, že bude 50 dolárov, tak už neplatím za to nič. Za dátový roaming, kdekoľvek na svete, áno, ešte raz. Takže ja som na nič lepšie neprišiel ako na tento program. Problém je, že tento program sa nepredáva nikde inde ako v Spojených štátoch. Takže musíte mať americkú adresu nejakého kamaráta, o ktorého poprosíte, necháte si to poslať na tú adresu, aktivujete si to v Spojených štátoch a tým pádom môžete to potom využiť kdekoľvek na svete, vrátane Slovenska. Alebo šípi to, môžete použiť šípi to, ale tí vám asi neviem, čo pomôžu s aktiváciou. Možno to asi, to je jednoduchá vec, možno by vám pomohli aj s aktiváciou, alebo zásilková služba. To sú sprostredkovateľe zásilok. Takže tento program ja používam a som s tým úplne spokojný, pretože môžem ísť do Turecka, do Srbska, do Švajčiarska, do Maroka, do Panamy, kdekoľvek, kde cestujem a nemusím si kúpať lokálne SIM karty. Ja som mal v mojej peňaženke desiatky SIM kariet z rôznych krajín a bolo to úplne peklo a teraz si tie SIM karty nekupujem. Keď sa vám nepáči Google, že si myslíte, že tie hovory sú odpočúvané alebo čokoľvek, tak nikto vás nenúti ich používať, môžete používať výhradne data a využívať vlastne čisto len Google internet, komunikovať výhradne cez Signal alebo Freemu. Takže to tiež nie je nejaký problém. Tých poskytovateľov je viacero, ale Google má skutočne najlepšie podmienky. Problém je, že potrebujete špeciálny telefón, Android telefón, z tých vlastnejších, ten Google Pixel je drahý, on stojí 1000 dolárov, ale existujú vlastnejšie verzie, napríklad Moto, to je telefón, ktorý sa dá kúpiť už za 200 alebo 200 eur, alebo za 300 eur, ktorý tiež podporuje ten Project Fi, to znamená, že môžete si to v Amerike kúpiť, aktivovať a budete kdekoľvek na svete dostupní. Dobre, ja som napísal inak článok, ktorý sa volá, že ako byť online kdekoľvek na svete a príjmať lokálne hovory za lokálne ceny a čisto len s jedným telefónom. A ja som ešte riešil takú zaujímavú situáciu, že ja potrebujem všade na svete zastihnutelný na slovenskom čísle a súčasne na tom mojom americkom alebo newyorkskom čísle, ako to vyriešiť. Takže použil som takú službu, ktorá sa volá, že Hashed. Poznáte službu Hashed? To je veľmi dobrá služba, ktorá vám umožní jedným klikom
si vytvoriť virtuálne číslo prakticky v akékoľvek krajine. Áno, takže idem do Poľska, vytvorím si poľské číslo a za smiešný poplatok vyslovene, áno. A keď si vytvoríte americké číslo alebo kanadské číslo, tak oni podporujú SMS-ky. Takže keď máte nejakú americkú službu, kde vyžadujete SMS verifikáciu, tak kľudne si môžete toto číslo požiadať a používať to. Napríklad veľa služieb umožňuje SMS notifikácie, ale iba na americké číslo, lebo tie sú zadarmo. Za SMS-ky na Slovensku musia platiť. To znamená, že napríklad cez toto som si vyriešil SMS notifikácie na tieto americké čísla a fungujú mi služby, ktoré by mi inak nefungovali. Dobre, dokáže to byť celkom anonymné. V Rakúsku si môžete kúpiť Google Play kupóny, aktivovať. Google od vás nechce žiadne údaje, nejaké osobného charakteru. Keď si to dobíjaš cez web, tak už berú aj bitcoiny. Ja som to robil asi pred mesiacom a nepoužil som nič. Proste som to zaplatil bitcoinom. Tak, to je výborné, výborné počuť. Dobre. A treba to, vieš. Ešte som robil taký experiment pred asi mesiacom, že rozmýšľal som, či to neviem využiť na to, že veľké množstvo dopravných podnikov v Prahe, v Budapešti a tak ďalej je platené SMS-kami, tak som rozmýšľal, že skúsim vyekvať to, že si zaplatím to dané číslo v danej krajine a skúsim to poslať SMS-ku, ale nefunguje to. Áno, to len tak, aby ste to už neskúšali. Dobre. Tak, zdieľaná ekonomika. Keďže ja vlastne stále cestujem, tak z nejakého donútenia som sa stal úplne minimalista. To znamená, že celý môj majetok, ten, ktorý reálne používam, sa dá zbaliť do jednej carry-on batožiny. V princípe som spokojný a šťastný, pretože nič špeciálne nepotrebujem. A preto, aby som dokázal byť flexibilný vo všetkých miestach, kde sa nachádzam, tak som bol nútený zaregistrovať sa do veľkého množstva služieb vzdelanej ekonomiky. Napríklad som zaregistrovaný v bike sharing portáloch asi v 10 mestách v Európe. Teraz určite registrujete, spravím reklamu. Slovnaft spustil nový bike sharing v Bratislave. Takže som zvedavý, ako bude fungovať. Okrem Slovnaftu v Bratislave funguje White Bikes. V Prahe fungujú Rekla, odporúčam používať tento bike sharing, je to výborná vec. A tiež stojí za zmienku to, že v Bratislave máme car sharing, ktorý sa volá UpCity. V Prahe funguje výborný car sharing, ktorý sa volá Car4Way. A pokým veľa cestujete, tak vám odporúčam svetový car sharing, ktorý sa volá Car2Go. Áno, to znamená, že vystúpite na letisku vo Viedni, v Berlíne, v Hamburgu, a v New Yorku, vo veľa mestách a pokým máte Car2Go, tak sa nemusíte volať taxík, ale zoberiete si prvé Car2Go a odpojíte do mesta. Takže odporúčam používať. No, tak toto je špeciálne video, ktoré si dovolím pustiť. Dostávame sa k decentralizovaným autonómnym organizáciám. Asi treba na to kliknúť. Je tam niekto? Môžete mi kliknúť na ten odkaz? To takto. Full screen. So you asked me if there's going to be a revolution. I think there's already a revolution happening. We're seeing it everywhere. Honestly, I feel like blockchain is almost slipping through the cracks. They don't even see that we're a threat yet. If you have a decentralized entity that people can opt into, that starts performing services that the government used to provide, then what do you need these guys for? Bitcoin is the first real experiment in DAOs. It's the first DAO that ever existed. What's a DAO? Decentralized Autonomous Organization is what it stands for, right? Basically, a decentralized autonomous organization is an organization in which you can interact with it without having to go through an intermediary. I think that's very important for us to have tools that are really censorship resistant. We have evolved so much as a society, but yet our governance structures are hundreds of years old. We had a long period of monarchies, right? And
and that was a very centralized form of governance. And we had a great evolution with democracies, right? Spreading that power a bit more. Now, I would argue that corporations are superseding nation states in terms of their power. You're a digital serf right now, living on Facebook. You work the land, you work the feed, and they take all the benefit. They take all of the value, right? It's a free service where you are the product. Systems tend to perpetuate themselves. In other words, capitalism tends to do what's best for the market, maybe not what is best for all the individuals who comprise the market. Silicon Valley, they tend to fund projects or companies that are trying to solve very much first world problems. How do you get your food 5 minutes quicker? How do you get your Uber 2 minutes faster? Whereas with blockchain technology, we have the ability to fund initiatives that will produce true social good and provide value to the most undervalued parts of humanity. This is the most egalitarian way to construct systems. The culture is moving faster than the nation state can handle, right? We can have that same personal feeling that I have with my neighbor with the people in a chat room. Traditional government institutions take tremendously long time to fail, and when they do fail, there's usually violence, so we try not to let them fail. But today, we are in the first time in history that we can actually try out new governance models without the need of people getting killed, because we can try those governance models from the comfort of our sofa. In the mathematical realm, you cannot threat an algorithm with a gun. Because it's unsolvable. It's open source code. The cat's out of the bag right away when someone has the idea. Anything closed source is like saying, I'm a scientist and I've proved something, but I'm not going to show you how I proved it. It's just free. You download it from the internet. It's open source. You want to enhance it, you do. And if you don't like it, you can just fork it. And if we have means by which groups can connect to each other to form larger governance structures that govern the entire whole, then we have something that kind of is resembling a fractal structure. If you think about kind of other examples of superorganisms, you have like beehives and ant colonies, or even just the human body itself is a bunch of cells and microorganisms that are all working together in a single like human body as their environment. But now what we have proliferating with crypto networks is actually these supranational protocols in which human activity can be governed on this international basis without nation states, without corporations. So what it allows is for people to come together from wherever, and they can interact together, they can make decisions, they can share in the common enterprise, and then they can all benefit together. Governance ends up being a really key part of making that work. And if you view blockchains from an evolutionary standpoint, this may be the most critical feature one could imagine. Any organization of any kind, from your mom and pop shop to your decentralized autonomous organization, can create an entity on Aragon's network and use it for all kinds of things, like their cap table, like payroll, to show, you know, where their finances are going, for voting, for upgrades to the way in which that organization works. Aragon is a tool that I think will spawn many different early attempts at decentralized governance structures, which, if implemented well, will be powerful. It's actually two components. So the first one is the Aragon platform to build and govern organizations, societies, and protocols. And the other part is the first digital jurisdiction that has ever existed, the Aragon Network. That doesn't happen very often in the real world. It's rare that you get to set up a new central bank or a new government. So I think we're going to be in sort of this Cambrian explosion of experimentation on both of those fronts. But with any huge transition that happens in human history, they are very insistent in making us believe that we need them. So the incumbents are trying to use their marketing power, their communication power, their surveillance power to convince people that they still need them. That the market and the people will eventually figure it out that they don't. And that will be the end of the establishment. A ja mám teraz rovno jednu otázku do publika. Nebudem sa pýtať, že prečo je Uber zakázaný v Bratislave, ale prečo si myslíte, že ide technicky, prečo je technicky možné zakázať Uber v Bratislave? Ruky. Áno. A ako je centralizovaný? Ďakujem.
Áno. Uber je centralizovaný, pretože používa centralizovanú infraštruktúru, to znamená používa nejaké rozsahy IP, ktoré dokážete nejakým spôsobom zablokovať. Používa centrálny bankový účet nejaké slovenskej banke a pretože podniká cez nejakú slovenskú SROčku a má nejaké biznis oprávnenie na Slovensku. A to sú všetko veci, cez ktoré ten štát dokáže ten Uber zastaviť. A teraz si predstavte, že existovalo by niečo podobné ako Uber, ale nebude to používať bankové účty, bude to používať kryptomeny, bude to používať anonymné kryptomeny, bude to plne decentralizované, to znamená, architektúra toho riešenia bude decentralizovaná, bude to bežať na blockchaine, formou nejakých smart kontraktov a samotná organizácia, súkromná firma, ktorá to bude zastrešovať, bude DAO. Áno, potom to už nebude zakázať. Áno. Takže ja si myslím, že sú to práve tie silné štátne intervencie, ktoré zakazujú, regulujú firmy ako Uber, ktoré vytvárajú veľkú motiváciu a veľký tlak na to, aby ľudia hľadali riešenia vo forme decentralizácie. A nielen decentralizácie, čo sa týka používaných peňazí, ale aj právnych subjektov. A to je DAO. Poprosím ďalší slide, lebo teraz mi nejako nejde prepínač. Kliknu tam. Tuto. Áno. Sem. O, super. Dobre. No, ja si myslím, akože to je môj názor, laický, možno sa bude líšiť, ale podľa mňa rozdiel je v tom, že Taxify je dopravca a Uber nie je dopravca, ani nechce byť dopravca, ale inak technicky robia, áno? Rozdiel je v tom, že taxikári zažalovali Uber a to predbežné opatrenie súdu bolo voči Uberu a Taxify nikto nezažaloval. Zažalovali ich? Nedostali predbežné opatrenie súdu, iba Uber. Ešte by som podotkol, že Taxify je celkom taká zaujímavá oportunistická firma, lebo vo všetkých mestách, kde zakázali Uber, tak prišiel Taxify. A to Bratislava nie je taký príklad, v Budapešti sa stalo presne to isté, áno. V Budapešti zakázali Uber a prišiel tam Taxify. Taxify funguje spôsobom, že v krajinách, kde nemôže zakázať, kde nemôže zamestnávať nelicencovaných vodičov, tak zamestnáva normálnych licencovaných taxikárov. A v krajinách, kde funguje Uber, zamestnáva podobne ako Uber všetkých. Takže oni sú takí, že oportunisti, ale tak ako, je to dobré, no, z tohto hľadiska. Dobre, a Aragon je firma, ktorá výrazne investovala do vytvorenia open source projektu Aragon DAO, decentralizované autonómne organizácie. V princípe tých projektov ešte viac. Ja som našiel minimálne ešte projekt, ktorý sa volá Slokit. Predstavte si to, že je to decentralizovaná platforma, ktorá umožňuje nad Ethereum formou smart kontraktov vytvárať a manažovať organizácie. Áno, akékoľvek organizácie, neziskové, ziskové, právne subjekty a tak ďalej. Je možné nastavovať veľmi veľa vecí. Nastavovať napríklad zaradenie rol, nastavovať vzťahy medzi majiteľmi, medzi akcionármi, fundraizovanie, účtovníctvo a tak ďalej. Ten systém je skutočne veľmi komplexný. A to prostredie je celkom pekné, klikovidné, dokonca to zvládne aj priemerný užívateľ. Takže ja som sa včera na to pozeral, bol som veľmi prekvapený, ako v akom pokročilom stave to títo ľudia reálne majú. Otázka samozrejme môže znieť tak dobre, tak vytvorím si decentralizovanú firmu a na čo mi to bude, keďže žiadna legislatíva mi to nebude uznávať. No, nutné si uvedomiť, že keď dostatočne veľké množstvo firiem prejde, kde decentralizovaný bude DAO a začnú navzájom podnikať, tak nikto to nevie nejakým spôsobom zastaviť, zrušiť, zakázať. Áno, podobne ako keď sa firmy rozhodnú, že budú podnikať a používať krypto, alebo ľudia, že budú používať krypto, tak to tiež nejakým spôsobom nie je jednoduché zakázať a regulovať. Áno, a hlavne je nutné podotknúť, že za projektami DAO sú aj veľké firmy ako IBM alebo Microsoft, takže sú tam fakt skutočne veľkí hráči, ktorí túto doménu decentralizovaných autonómnych organizácií dokážu posunúť dosť dopredu. Dobre. Ďalší výrok od Jima Morrisona. Treba osloviť priateľov.
Takže ak sa vám táto prezentácia páčila, tak si myslím, že to, čo ste sa tu dozvedeli, by bolo dobré vlastne nejakým spôsobom rozšíriť, vypropagovať minimálne na vašich blízkych známych, umožniť im prepnúť sa do tej paralelnej spoločnosti, aby nás bolo čím ďalej tým viac, aby sme tú paralelnú spoločnosť nejakým spôsobom budovali, existovali z nej, koexistovali a tak ďalej. My v paralelnej policii nemyslíme, že staneme sa mainstreamová organizácia a že nejakým spôsobom nahradíme ten systém, ktorý tu máme. Ale sme presvedčení o tom, že pre ľudí, pre ktorých je sloboda dôležitá, tak ako pre nás, dokážeme vytvoriť funkčnú, slobodnú alternatívu a to vo veľa oblastiach toho bežného života. Áno? Ja tak ako taký obyčajný zamestnanec z nejakej korporácie, aké mám možnosti? Okrem toho, že zmením trvalé bydlisko a chcem byť ďalej zamestnancom nejakej firmy. Veľmi obmedzené. Akože, bude to znieť akože veľmi tvrdo, ale keď chcete byť slobodný, tak v prvom rade musíte dať výpoveď korporácii. Akože, je to tak, bohužiaľ. No. To mal byť prvý slide, ale to bola akože taká explicitná vec, ktorá sa predpokladala, že keď chcete byť slobodný, tak musíte dať výpoveď korporácii. No. A potom môžete experimentovať so všetkým, o čom tu hovorím. Dobre, ešte otázka? Pokiaľ niekto sa chystá vychovávať vlastné deti, tak na aké ďalšie problémy by mohol naraziť, čo ja viem, nejaké zľavy alebo prídavky, alebo proste všetko stráca asi, lebo teda tie deti sú nejako naviazané na ten štát. Že... Neskúšal som to ani ja, takže neviem, hej? No, ja si osobne myslím, a teraz nechcem urážať nikoho, nikoho nechcem urážať, ale myslím si, že produktívni ľudia, keby si ochránili to, čo teraz platia štátu, tak v konečnom dôsledku majú podstatne viac peňazí aj na tú výchovu tých detí a tak ďalej. Nepotrebujú žiadne prídavky ani žiadnu štátnu podporu, áno. Pretože tie prídavky de facto je presne to, že štát vám zoberie peniaze, polku z toho proste niekde zmizne, skorumpuje sa a tak ďalej a dajú vám len nejakú malú časť. Takže to bola ešte ďalšia otázka. Môžem? Áno. Ja by som mal otázku, čo sa týka ešte späť k tomu, k tej Paname a k pasu. Ten pas Panama vydáva len na základe trvalého pobytu, ktorý vydáva na základe... Pozor. Trvalý pobyt nesúvisí s pasom. Pas definuje vaše občanstvo vlastne. To znamená, že v Paname získavate trvalý pobyt, odozdáte občanský preukaz, získate trvalý pobyt, ale naďalej ste slovenský občan. Po 5 rokoch trvalého pobytu v Paname, pokým ste Španiel, tak po 3 rokoch, môžete požiadať o panamské občanstvo. Ale mať panamské občanstvo, teda panamský pas, nie je až také výhodné, ako nám mať európsky pas. Áno. Európsky pas je celkom dobrý, ten nemusíte meniť. Áno. To je to, čo sa snažím vysvetliť, že vy keď chcete dosiahnuť veľa slobody, tak musíte si uvedomiť, že neexistuje žiadny štát alebo žiadna krajina, ktorá je najlepšia. Áno, kde prídete aj úplne najlepšie, budeme vo všetkom vyhovovať. Čo sa ja snažím vysvetliť, čo by ste si mali odnesť z tejto prezentácie, je, že najväčšiu slobodu dosiahnete vtedy, keď ste globálni a flexibilní a z každej tej svetovej krajiny si vyberiete to najlepšie. To, čo vám najviac vyhovuje. Môžem ešte? Áno. Není tam ten problém s tým, že aj Panama, aj Slovensko vlastne uznáva len jedno občianstvo? Že nie je tam problém s dvojitým občianstvom? Ešte raz a pomaly. O panamský pas nežiadate a nechcete ho. A naozaj? Aha, jasné. Ano? To som zle pochopil. Trvalý pobyt. Riešite trvalý pobyt. Áno. Hej. To znamená, vy celú dobu budete normálny slovenský občan, zbavíte sa trvalého pobytu. To je nutné podotknúť. To sú dve odlišné veci. Jasne, ano? Takže nejde o to, že by mal človek dva pasy. Slovenský pas je jedna z mála vecí, ktorej sa nezbavujete. Ano, tá je v pohode. Všetko ostatné meníte, modifikujete, hľadáte riešenia a tak. Ešte máme mikrofón. Ďakujem. Ja mám teda takú otázku, že a čo po tých 10 rokoch, keď ten pas expiruje? Nie je tam nejaká podmienka mať niečo iné slovenské? Nie, akože slovenský štát, keď máš slovenský pas, ťa na základe toho, že nemáš trvalý pobyt, nemôže zbaviť občanstva. Áno,
To nie je tak, že ale ty sa nám nepačíš, tak ty nebudeš teraz slovenský občan. Tak nefunguje. Oni vám musia po tých 10 rokoch to občanstvo predlžiť. Áno? A to je jedno, kde žijete. Áno, to znamená, že... A ďalšia vec je taká, že vy keď sa chcete zbaviť občanstva na Slovensku, tak to nie je také jednoduché. Nefunguje to ako v Amerike, že nemusíte mať občanstvo v žiadnom štáte. Máme kamaráta Majka Googleského, ktorý je tzv. Stateless person. Človek, ktorý nemá občanstvo žiadneho štátu. Áno, má iba cestovný dokument človeka bez štátnej príslušnosti. A na Slovensku sa nezbavíte občanstva, pokým nedokážete, že máte občanstvo inej krajiny. To sa nedá. To znamená, že keby ste chceli byť stateless person, človek bez štátneho občanstva, tak musíte nájsť nejakú krajinu, ktorej občanstvo získate a potom sa zdať ešte to občanstvo. Väčšinou trvá niekoľko rokov. Takže to je taký že dlhý proces. A nemať občanstvo nie je také výhodné. Lebo keď nemáte občanstvo, tak máte ten problém, že pohybujete sa v rámci Schengenu, ale do každej krajiny sveta potrebujete víza. Hej, ako občan bez štátnej príslušnosti a musím vám to schvaľovať. Samozrejme, aj o tejto možnosti som uvažoval, ale ja som z tohto hľadiska čistý oportunista. To znamená, že nevidím dôvod nemať žiadne štátne občanstvo. Ako z nejakého takého vnútorného, na nejaký anarchistického prístupu by sa mi to páčilo, keby som nemal ani slovenské občanstvo, ale veľmi ťažko sa cestuje, je to prakticky nemožné. Dobre? Takže teraz si poviete, že je to strašne zložité, môžu si to dovoliť len bohatí ľudia a tak ďalej. No, nie je to tak, áno. Keď máte hypotéku na byt alebo dom v Bratislave, tak už teraz vás to stalo 100-200 tisíc eur. Získanie trvalého pobytu v Paname stojí 5000 dolárov. Musíte sa tam trikrát zastaviť a to je všetko. A to je tá najdrahšia položka, 5000 dolárov. Čo pre podnikateľa 5000 dolárov podľa mňa nie je žiadna nejaká strašná, horibilná suma. A všetko ostatné, čo som popisoval, sa dá vybaviť podstatne rádu vlastnejšie. Áno? Zrušiť bankový účet a prejsť na krypto, to je prakticky zadarmo. Áno? Tam nemáte nejaké špeciálne náklady. A kľúč k šťastiu je sloboda. A tamto slobody je odvaha. Áno, to znamená, že musíte mať odvahu do toho, aby ste sa pustili. Ja to testujem na sebe a zatiaľ som s výsledkami viac ako spokojný. Takže uvedomte si, že svet s klasickými geografickými hranicami národnými štátmi je dávno prekonaný. Pokým chcete žiť v budúcnosti, tak už teraz by ste mali nejakým spôsobom chytiť zápače si nový digitálny svet bez hranic. A týmto by som chcel moju prednášku ukončiť. Ďakujem pekne. Ja ešte predtým, ako otvorím priestor na otázky, by som vám chcel povedať, že aký to má celé zmysel a ako to súvisí s paralelnou polis, tak najprv začnem tým, že keď som sa Pala opýtal, že prečo chce chodiť trikrát do Panamy a vybavovať si nejaký trvalý pobyt a tak, tak mi povedal niečo, čo mi dávalo veľmi veľký zmysel. Povedal, že no, však žijem 30x rokov, aby som nedisklózol Wilderov vek, pretože ho neviem. A panamským trvalým rezidentom som ešte nebol, takže je najvyšší čas. Sú ľudia, ktorí v polke života zmenia pohlavie, takže myslím si, že zmeniť si v nejakom čase trvalý pobyt a potom ho zmeniť ďalej nie je až taký veľký problém. A ako to súvisí s paralelnou polis, tak ešte medzi paralelnou polis a tým Wilderovým osobným prístupom existuje vlastne taká tá five flag theory, čo existuje niekoľko desiatok rokov a tá hovorí o tom, že je dobré mať krajinu, kde máte občianstvo, inú krajinu, kde máte firmy, inú krajinu, kde máte úspory, inú krajinu, kde svoje peniaze míňate. To je dobré mať takú, kde nie je vysoká DPHčka, aby vás nezdierali na DPHčke. A niečo, jednu z nich som zabudol, potom to rozšírili o ako keby internetovú rezidenciu, kde je dobré mať nejaké svoje servery a svoje osobné dáta. Samozrejme potom je dobré si zvoliť krajinu, kde pôjdete na dôchodok, to môže byť zase úplne iná krajina. A keď začnete rozmýšľať v rámci tejto teórie, že vlastne to, že ste sa niekde narodili alebo niekde ste sa rozhodli presťahovať, neznamená, že musíte využívať
služby toho jedného daného štátu, kde ste. Dokonca aj keď sa presťahujete do iného štátu, tak to neznamená, že tam musíte mať aj úspory, alebo tam nemusíte mať niektoré z iných tých vecí, čo som hovoril. No a my tu v Paralelnej polis máme takú víziu, ktorú vám teraz prečítam. A našou víziou je svet, v ktorom majú ľudia možnosť odlúčiť sa od štátu a žiť v slobodnej spoločnosti. A misia, ako to dosahujeme, je, že propagujeme, poskytujeme a vytvárame technológie a vzdelanie, ktoré ľudia potrebujú pre zapojenie sa do nezávislej spoločnosti a ochranu individuálnej slobody. Takže odpoveď teda na otázku, že prečo toto všetko robíme, je primárne tá, že to chceme vyskúšať. To znamená, že chceme zistiť, či niektoré z týchto paralelných riešení ktorýchkoľvek životných situácií, zdravotného poistenia a rôznych služieb, o ktorých sme presvedčení, že ich ako najlepšie poskytuje ten náš jediný štát, v ktorom sme, tak chceme vyskúšať, že či neexistujú nejaké iné. No a najjednoduchší spôsob, ako to vyskúšať, je vytvoriť ich a druhý najjednoduchší je použiť konkurenčné riešenia z iných štátov. Takže odpoveď na otázku, prečo to robíme, je, že to chceme proste vyskúšať a chceme vám povedať, ako to funguje. Takže to je taký náš dôvod. A teraz je teda priestor na otázky. A kým sa niekto ešte dostane k otázkam, tak ešte vás chcem upozorniť, že tu na stole sa nachádza program Paralelnej polis na september. Budeme mať ešte dve akcie a v októbri to bude ešte zaujímavejšie, takže ak vás zaujímajú témy, ktorým sa venujeme, kryptomeny, technológie, umenie, veda, tak sa prihláste do nášho newsletteru a sledujte nás a budeme veľmi radi, ak nás podporíte. A v októbri, ako som hovoril na začiatku, pre tých, čo prišli neskôr, tak budeme mať dve prednášky o kryptomenách pre začiatočníkov. A na tieto prednášky je potrebné si kúpiť vstupné a keďže sme paralelná polis, tak budeme iba kryptomeny. Takže keďže je to prednáška pre začiatočníkov, tak máte jedinečnú príležitosť si to nechať niekomu vysvetliť a ľudia, ktorí tu vidíte a majú žlté trička, vám veľmi radi pomôžu s nákupom vašich prvých kryptomien a prípadne so zaplatením lístka. A sú dva termíny, nájdete ich u nás na webe Paralelnej polis. Jeden v októbri, jeden v novembri. Bude to určite vtipné a bude to super, pretože už sme tu prednášku videli a Jano Gordulič je samozrejme vždy super. Takže tu je ešte otázka, tak poďme na to. Ja mám ešte takú otázku ohľadne tej Panamy a Slovenska, že keď sa zbavíš z toho trvalého pobytu na Slovensku, aj teda tej branej povinnosti s tým súvisiacej, tak nie je také niečo podobné v Paname? Že teraz získaš nejakú povinnosť v Paname? Zapojiť sa do nejakých bojov, ktoré by tam mohli nastať? V Paname existujú tri skupiny ľudí. Panamčania, turisti a trvalí rezidenti. To je normálne, že vy keď sa stanete trvalý rezident v Paname, vy ste že špeciálna kasta a vy keď priletíte do Panamy, tak tam dokonca aj okienka proste pred colníkov je, že turisti, Panamčania a trvalí rezidenti. A vo fronte trvalých rezidentov tam nie je žiadna fronta, takže keď ukážete kartičku trvalého rezidenta, tak idete hneď. Takže akože to je, dal by sa povedať, že špeciálna kasta ľudí, pre ktorých oni vytvorili špeciálne podmienky, aby tých ľudí nalákali sa tam aj prisťahovať, žiť, využívať ich benefity a tak ďalej. To znamená, že títo ľudia majú, by som povedal, špeciálne privilégia. Ako v Paname neexistuje žiadna armáda, oni majú špeciálnu dohodu so Spojenými štátmi, čo sa týka ochrany. Jediné povinnosti, ktoré vám vyplývajú, je teda povinná školská dochádzka, ale myslím, že neviem, ako to ešte v Paname, ale minimálne v Malézii, expati v Malézii napríklad nemusia dávať deti do školy, tam tým, ako to je presne. A povinnosti máte jedine vtedy, keď tam robíte biznis. V tom prípade musíte normálne platiť dane a viesť si účtovníctvo a tak ďalej. Ano. Takže toto sú tie povinnosti, ktoré vám vyplývajú. Ale oni tých ľudí tam chcú dostať. Ano, oni vlastne sú inými krajinami. Takže ešte by som vlastne nadviazal, že ako som sa dostal do tohto stavu. Ano, že
Ja keď som bol mladý, spolu s Jurajom, tak my sme boli vlastne takí celkom takí, že globálni aktivisti. My sme sa snažili dokonca meniť ten štát. Založili sme organizáciu Spoločnosť pre otvorené informačné technológie, ktorej cieľom bolo presadzovať open source štátnej sfére a tak ďalej. Takže by som povedal, že to obdobie nejakého takého aktivizmu zmeniť našu spoločnosť na lepšiu máme už za sebou. Áno, a čím som starší, tak tým som si viac uvedomoval, alebo stále si uvedomujem, že najkľúčovejšie vo vašom živote je vaša rodina, vaša firma, vaši kamaráti a vy sami. Áno, že venovať veľkú časť života na to, aby ste menili názor, proste nejaký názor alebo rozhodovali o živote nejakého človeka na druhom konci Slovenska, to fakt nechcete, podľa mňa. Takže vy by ste vlastne mali spraviť všetko preto, aby ste pre svojich blízkych a pre sami seba mohli zabezpečiť čo najviac slobody. A efektívny spôsob, ako to spraviť, je ten, ktorý som popísal. Áno. Sami viete, ako to je efektívne formou politickou, napríklad hlasovaním a tak ďalej. Takže to podľa mňa nefunguje. Nefunguje to a nakoniec v konečnom dôsledku všetci politici sú podľa mňa nejakým spôsobom skorumpovaní a tak. Takže to, že som sa dostal do tohto režimu alebo do tohto módu, vyplýva z toho, že ja som vyslovene, že problém solver. Trápi ma nejaká vec. No, trápi ma napríklad to, že na Slovensku je obrovská korupcia. Trápi to, že ja na to nechcem prispievať. Dokonca si zvyknem trviť, že čím vyššie dane platíte, tým viac podporujete korupciu. A jednoducho proste nechcem podporovať ten systém, ten skazený systém, ktorý tu je. A myslím si, že ja ako človek ho nedokážem zmeniť. A podstatne lepšie je spraviť takúto prednášku, ako som pre vás spravil, a pomôcť všetkým nejakým spôsobom sa odstrihnúť od toho systému a oslobodiť sa. Ahoj, díky za prednášku ešte raz. Ja uvažujem nad tou firmou, ktorá, keď používa krypto, tak musí prakticky riešiť všelijaké fluktuácie, nie? Že ako riešiš to, že raz dostaneš zaplatené a zrazu, keď chceš niečo platiť... Jurej, má na to výbornú odpoveď. Ja mám na to výbornú odpoveď. Presne na túto otázku odpoviem na ďalšom Bitcoin meetupe, kde sa budeme baviť o tom, ako bežať firmu alebo nejaký biznis, konkrétne v tomto prípade Paralelnú polis. A podelím sa so skúsenosťami z Paralelný polis z Prahy, kde to už teda funguje 5 rokov, 5. A vlastne budem hovoriť aj o tom, že ako sa nám vlastne nejakým spôsobom darí aj fungovať teraz, keď tie kryptomeny padli dole a my sme ich vyzbierali v januári, keď boli hore a proste robotníci chcú nejaký fiat a my teraz rozmýšľame, že bitcoiny predávať rovna teraz nechceme, lebo sú dole a tak ďalej. Takže to je teda ako motivačná odpoveď, že v oktobri bude o tom Bitcoin meetup. Ale ak chceš odpoveď teraz, tak u mňa na webe, na juraj.bednar.io, mám staršiu verziu tejto prednášky, kde práve síce nie sú tie skúsenosti z Bratislavy, z Paralelnej polis, ale s tým, ako funguje Paralelný polis v Prahe, tak tam to mám popísané a volá sa Bitcoin ako uložisko hodnoty. Nájdeš to u mňa na webe v pravo hore, keď klikneš na Talks, tak je tam aj slovenská verzia tejto prednášky, takže neviem to žiaľ povedať za 3 minúty, ale dá sa to. Je to niečo, my dokonca teda my hovoríme, že nie, že sa to len dá, ale snažíme sa na to pozerať ako na výhodu. Takže keď sa človek tak trošku odosobní od toho a nerieši otázku, že ako to krypto stabilizovať, ale že ako používať tie kryptomeny s tým, že počítam a chcem využiť to, že vlastne sú volatilné, tak... Jasné, mi len napadlo, že tá firma žije, hej, a proste za ten rok aj to Monero proste ide takto a ja v jednom bode proste ten cash flow firmy proste to môže aj položiť. Môže veľmi, akože veľmi skrátke, napríklad, čo s tým môžete robiť, áno. To znamená, že vaši klienti vám zaplatia v krypto, alebo zaplatia fiat, vymení to na krypto, tak prvá vec je neskrachovať. To znamená, že musíte uspokojiť na pohľadávky svojich dodávateľov, to znamená, že musíte hneď vyplatiť proste zamestnancov a tak ďalej, aby ste vôbec vykázali nejaký zisk. A teraz to znamená, že v princípe hneď ako dostanete nejaké peniaze z krypto, tak rovno vyplatíte všetky pohľadávky. A tým pádom
tým pádom sa tá vás volatilita vás netýka, to je jedna vec. A teraz vám zostanú nejaké extra peniaze, ktoré máte zisk a čo sa s tým dá robiť? No tak existujú napríklad stablecoiny, Juraj napríklad teraz experimentuje so stablecoinom, ktorý sa volá DAI, takže vy môžete ten zisk napríklad proste premiesniť do DAI, ktorý je fixovaný priamo na americký dolár. Áno? A dokonca to funguje, Juraj možno k tomu povie viac, ako to funguje? Funguje to tak, že ten DAI sa dá vytvoriť tak, že sa založí krypto ako kolaterál, takže môžem zároveň hodlovať a zároveň čas toho krypta použiť na spendovanie. Takže, ale keď si chcem iba, akože keď fakt chcem, že zafixovať si tú hodnotu, tak si viem akékoľvek krypto zmeniť na nejaký stablecoin a proste si to držať v tom stablecoine. Ale to zrovna ja teraz nerobím, takže... A ešte taká ďalšia vec, keď si dlho v krypto, tak tie krypto len rastú, podľa mňa budú rast. Takže keď máte nejaké lokálne straty, budem pár mesiacov, že to ide teraz dole, tak ja som napríklad teraz presvedčený, že krypto už musí ísť iba hore. Áno a... všetci na to čakáme a... Myslím si, že koncom roka to proste pôjde hore. Ale zatiaľ to vždy tak šlo, hej, akože zatiaľ to mi to vychádza, ako... Mimochodom, hovoril som, že tam tá časť hore sa volá Moon a my sme sa rozhodli, že ten Moon bude fungovať tak, že keď spravíte každý krok na tých schodíkoch smerom hore, tak Bitcoinu pridáte $1,000. A len potom, keď idete dole, tak preskakujte schodíky, aby to nešlo naspäť dole. Takže tak máme ešte otázku vzadu. Hovoril si o tom premiestňovaní sa v rámci Schengenu. A že to je vlastne ťažké nejakým spôsobom dokazovať, kde si sa zdržiaval. Čiže by sa to dalo týmto spôsobom riešiť vlastne to vyhýbanie sa zdržiavaniu viac ako polovicu roka. Na kom je to dôkazné bremeno v takom prípade? Akože, takto, ja nechcem navádzať na nejaké páchanie trestného činu alebo niečo, ale v princípe... keď máte veľa kamošov po celej Európskej únii a tí kamoši vám proste vlastne nehnuteľnosti a vytvoria vám zmluvu o tom, že tam bývate, normálne nájomná zmluva, tak podľa mňa je dosť ťažké napadnúť tú zmluvu, áno, akože, že takých tú zmluv môžete mať veľmi veľa, dokonca môžete mať tak veľa zmluv, že budete do toho roka 1000 dní niekde, namiesto 365 dní. Čiže malo by stačiť predložiť vlastne zo pár takýchto nájomných zmluv a prípadne občas nejaký lístok na vlak a malo by to byť OK. Áno, ak to budú teda od vás požadovať. Ešte by som povedal, že toto vám hovoril podľa mňa prúdko minoritná záležitosť a momentálne sa to týka proste úzkej skupiny ľudí ako Peter Sagan, Cibulková a tak ďalej, ktorí sú presne v tejto pozícii. Oni používajú Monako. Ešte vidíte, nevyjadril som sa k Monaku, to je veľmi dôležitá vec. Že prečo Panama, prečo nie Monako? No Monako je strašne drahé. Áno, že na to, aby ste mohli mať trvalý pobyt v Monaku, tak musíte tam mať reálne prenajatú nejakú nehnuteľnosť. A tie náklady sú podľa mňa minimálne 10-15 tisíc eur ročne. Áno, a Panamu máte 5000 dolárov na 10 rokov a potom to len predĺžite. Takže akože tá Panama je niekoľkonásobne lacnejšie ako to Monako. Takže Monako asi prichádza do úvahy, ale je to proste drahá destinácia jednoducho. Takže, no ale inak toto je veľmi zaujímavé, že keď to chcete vidieť, že proste tí najväčší predstavitelia slovenského športu, tak nikto nežije z logických dôvodov na Slovensku, ale bývajú v Monaku. Bolo to o tej korupcii a tak, a ja by som tak chcel opýtať, že vlastne keď som nejaký korupčník, tak toto je pre mňa úplne zaujímavá prednáška, pretože vlastne mi to dáva všetky nástroje, ako niekde... vyniesť peniaze, tak poznáme všetci tie prípady, nechcem do toho teraz ísť, ale väčšinou sa to deje nejakým cashom, ktorý je relatívne bezpečný, ale človek si musí platiť nejakú bezpečnostnú firmu alebo tak, hej, ktorá ho niekde postraže. Takže vlastne, či týmto nepriamo aj nenapomáhame nejakým tým budúcim korupčníkom, ktorý vlastne taká nemenovaná nejaká finančná skupina predsa len si vie stále zaplatiť tých ľudí, ktorí si toto naštudujú. Je nám to jedno, vieme to proti tomu? Ja si myslím, že šírením internetu napomáhame fašistom, detským pedofilom
a rôznym ďalším ľuďom a kryptomenami proste pomáhame tiež teroristom a tak ďalej. Takže akákoľvek technológia pomáha nejaké takéto skupine ľudí a jednoducho... Prosím? A jednoducho s tým treba žiť, ale čo je dôležité, že to pomáha to hlavne nám získať podstatne vec slobody. Áno. Ešte by som podotkol takú vec, že zvykne sa hovoriť, že daňové raje existujú preto, lebo existujú daňové pekla. Takže ja som presvedčený o tom, že táto prednáška by mala byť zdrojom inšpirácie pre slovenských štátnych úradníkov a politikov, aby keď si ju pozreli, tak prišli na to, že ľudia nám to odchádzajú, poďme schváliť nejakú legislatívu, aby neodchádzali. Áno, proste, tak znamená, že ja si dokonca myslím, že táto prednáška by mala byť motivácia. Myslíš ostnatý drôd okolo krajiny? Ostnatý drôd. Hej. Že táto prednáška by mala vytvárať pre politikov slovenský tlak na to, aby inteligentní ľudia od toho neodchádzali. Áno, to znamená si proste, aby neboli motivovaní. Viem si predstaviť tak nastavené proste ekonomické pravidla, že to nebude dávať zmysel. Bohužiaľ to tak nie je. To znamená, že ja si dokonca myslím, že takouto prednáškou zlepším Slovensko, pretože ukazujem, reflektujem tú tvár, ako by to vlastne, že je niečo zlé a môže sa niečo zmeniť, aby to... Ale samozrejme, tí politici to takto sa nebudú vnímať. No. Ja by som na to tiež ešte odpovedal. Ja mám na to niekoľko takých celkom zaujímavých poznámok. V prvom rade ľudia, ktorí na tej korupcii zarobili veľa peňazí, na to majú ako desiatky právnikov a ľudí, ktorí im to samozrejme vymyslia a zvládnu to aj v tom klasickom finančnom systéme. Hej. Čiže oni ako keby nepotrebujú to krypto, že ako tie vily na Bahamách si nestávajú tak, že presunuli Monero a kúpili si ho niekde v bitcoinovom automate alebo niečo podobné. Čiže to si treba uvedomiť, že ako tuto my v čiernych tričkách a rifliach, ktorí ako nerozumieme právu a tak ďalej, sme ako oproti nim úplne ako keby iná kategória v tomto. To je prvá vec. Druhá vec je, že treba si uvedomiť, že tie kryptomeny existujú a nedajú sa vypnúť. Čiže naša otázka, pred ktorú sme postavení, nie je, že ak sú kryptomeny, tak potom nejakí zlí ľudia môžu robiť zlé veci, pretože takáto otázka nie je. Tie kryptomeny tu sú a jediné, čo môžeme urobiť, je zistiť, ako na ne zareagujeme, že ako ich budeme používať, proste ako budú fungovať. Hej? Čiže my, to je proste, ako teraz sa baviť, že fuj zlý internet, čo ak tam budú teroristi komunikovať. No, internet máme, vypnúť sa už asi tak ľahko nedá, ak teda nechceme žiť v nejakej diktatúre. To znamená, že tieto technológie teda tu sú. Čiže my ako nikto nerozhoduje, ani politici, ani my, ani nikto na svete už teraz nerozhoduje o tom, že či tu budú nejaké anonymné kryptomeny alebo nie. A tretia vec je, že dúfam, že si čo najviac politikov kúpi čo najviac Monera zo svojich akýchkoľvek príjmov, pretože to veľmi výrazne zvyšuje hodnotu mojej investície. Takže všetkým odporúčam, aby používali kryptomeny a nie nejaké skorumpované banky alebo nejaké tiché dohody. Určite nie kufrík s fiat peniazmi, lebo tým nechcem zvyšovať hodnotu. Čiže ak tá procedúra zahrňa to, že si nakúpia veľmi veľa kryptomien, tak im veľmi držím palce, pretože... Ak ťa to zaujíma, keď si spomínaš tú korupciu, ja som pred... Minulý rok napísal článok, volá sa, že demokratizácia korporativizmu, nie, demokratizácia korupcie, pardon, demokratizácia korupcie. A to je článok, kde som vysvetlil, ako sa dajú anonymné, decentralizované kryptomeny ako Monero použiť na prakticky dokonalú korupciu. Anonymnú korupciu, to znamená, ako je možné korumpovať ľudí úplne anonymne bez toho, aby na to ktokoľvek prišiel, ako je možné vybrať si tie peniaze bez toho, aby ktokoľvek na to prišiel. Áno, takže tie prostriedky a nástroje tu sú a je nutné s tým žiť jednoducho. A potom ďalšia vec, ktorá mi tiež napadla, je to, že bohatí ľudia, veľmi bohatí ľudia, tak oni fakt krypto neriešia. Tu by som podotkol, že existuje viacero štátov na svete, ktoré vám za 200-250 tisíc eur dokážu vydať nový pas a nové občanstvo. A to takým spôsobom, že vo vašom krstnom mene a priezvisku spravia drobný preklep. To znamená, že vygenerujú novú osobu za 4 milióna eur. Áno? A tým pádom, že vygenerujú novú osobu, je ešte taká dôležitá vec, že neviem, či si to uvedomujete, ale vy sa v každej krajine, teda mimo EU, hej, môžete volať inak. Namespace, môže byť iný, nie je to nič nelegálne.
Áno, to je dôležité si uvedomiť, že namespace si definuje každá krajina, kde všade sa môžete volať inde. A tým pádom, keď si títo ľudia vybavia proste pas na nejakú, a dokonca veľa, dá sa vedieť diplomatický pas za ešte viac peňazí, v nejakej takéto krajine, tak vy fakt nemusíte riešiť všetky tieto schémy, akékoľvek krypto, pretože máte druhého človeka, ktorý ste a súčasne nie ste to vy. Takže to je ten vyšší level. A čo chcem vlastne povedať je to, aby ste si teda, že ten oficiálny boj proti neplatičom daní, ako to tu prebieha, že tak ono to v skutočnosti len zvyšuje náklady na vyhýbanie sa plateniu daní, pretože momentálne sa skopávajú dole všetky tie malé a stredné firmy, ktoré nie sú schopné robiť daňové optimalizácie, ale všetky veľké firmy tie daňové optimalizácie stále sú schopné robiť, pretože ten budget na to majú. Áno, Facebook, Google, Apple, to sú firmy, ktoré neplatia dane a nebudú platiť dane, pretože keď si môžu vybrať, či tie peniaze investujú do nejakého brutálneho výskumu, ktorým zvýši konkurenčnú výhodu, alebo slovenské vláde, tak komu ich dajú? Čo vy myslíte? No, tak ja by som ich tiež na ich mieste akože investoval radšej do interného výskumu ako slovenskému štátu. Áno, takže oni uvažujú veľmi logicky a myslím, že nikto žiadny racionálny človek by neuvažoval inak z tohto hľadiska. Takže je nutné si uvedomiť, že tí veľkí hráči stále majú dosť prostriedkov na to, aby dane neplatili. Bohatí ľudia, bohaté firmy neplatili dane, neplatia dane a nebudú platiť dane. A čo je inak super na krypto je to, že krypto umožňuje proste tú slobodu, ekonomickú slobodu proste zavádzať aj na tých nižších vrstiev, menej bohatých ľudí a tak ďalej. Takže tak. Takže nepotrebujete 4 milióna na to, aby ste si kúpili nový pas a nové občanstvo v nejakej krajine. Dobre, tak vyzerá, že otázky už nie sú, tak vám pekne ešte raz ďakujem, že ste prišli a myslím, že tu ešte bude nejaká krátka socializácia, tak ešte nemusíte ísť domov, ale kľudne sa pýtajte nášho speakera, ktorým bol Pavel Lupták. Ďakujem pekne.